Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajem aj 6. februára roku 2024. Opäť sa stretávame pri dopoludni na Infovojne a najprv sa ideme teda poinformovať o tom, čo sa bude diať a čo sa už udialo. Od 10. dnes rokuje vláda a pokračuje schôdza Národnej rady. Európska únia zverejní nové ciele v boji proti klimatickej kríze. Francúzski poľnohospodári protestujú v Bruseli, americký šéf diplomácie Blinken rokuje na Blízkom východe a riaditeľ agentúry pre atomovú energiu Grossi je na Ukrajine. Opozícia napadne trestné kódexy na ústavnom súde a bude žiadať pozastavenie ich účinnosti ešte pred prípadným prelomením prezidentkyneho veta. Chce tak zabrániť tomu, aby zákon platil čo i len jeden deň, pretože to bude stačiť na to, aby sa mohol uplatniť na aktuálne prípady. Mária Kolíková povedala, že aj pre ústavný súd to bude nová situácia, pretože štandardne sa sťažnosť o prípadnej protiústavnosti zákona podáva, až keď nadobudne platnosť zverejnením v zbierke zákonov. No a dokonca opozícia zvoláva na zajtra na 17. hodinu protest pred budovu Národnej rady. Práve vtedy by malo podľa Progresívneho Slovenska dôjsť k hlasovaniu o novele trestného zákona. Pozývame vás v stredu pred parlament, všetkých vás ľudí z celého Slovenska. Povedzme im to pred hlasovaním spoločne a nahlas. Hlasovaním za tento zákon pomôžu koaliční poslanci iba mafiánom, zlodejom a korupčníkom. Ukážeme im, že je Slovensko proti, uviedol vo vyhlásení predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka. No a opozícia podala ústavnú sťažnosť v súvislosti teda s novelou trestného zákona. Navrhuje zrušiť všetky doterajšie uznesenia Národnej rady, ktoré sa týkajú postupu pri schvaľovaní navrhovanej legislatívy. Na pondelkovej tlačovej konferencii o tom informovala Kolíková spolu s ďalšími opozičnými poslancami. My sa obraciame na ústavný súd s tým, že je nám ako opozičným poslancom hrubo znemožňované viesť riadnu debatu a diskusiu tak, ako sa patrí v demokratickej spoločnosti, a tým dochádza k narušeniu práv, ktoré ako poslanci v demokratickej spoločnosti máme, ozrejmila Kolíková. No a ako vyzerá tá debata, teda, ku ktorej sa oni odvolávajú asi takto? Pán Spišiak. Už vás nudím asi. Mám ešte porozprávať zo pár príhod zo života. Vedel by som porozprávať všeličo, ale nechám si to na budúce. 700 minút, nie, nechám priestor aj ostatným kolegom z tej umelej inteligencie, viete. Ledva čakajú, aby to prečítali. Ja hovorím z praxe, nie z umelej inteligencie. Takto asi vyzerá tá debata v parlamente, tak asi toto je to, čo chcú robiť aj naďalej. Opozícia má právo debatovať, ale vláda má povinnosť vládnuť, reaguje na ústavnú sťažnosť Hlas. Jediným cieľom opozície je tak naťahovať rozpravu, aby sa novela stala ústrednou témou prezidentských volieb, uviedla koaličná strana. Hlas v reakcii uviedol, že sťažnosť opozičných poslancov na ústavný súd za údajné porušenie ich práv diskutovať o novele trestného zákona považuje za absurdnú. Takisto sa vo vyjadrení píše, že opozícia vyčíta koalícii, že sa parlament nevenuje ničomu inému. Robert Fico chce riešiť nízke platy ministrov. KDH to vníma len ako ďalší z nástrojov na odpútávanie pozornosti. Jednoznačné stanovisko zaujme KDH po finálnom návrhu. Podľa Fica je na ministerstvách veľa úradníkov, ktorí majú vyššie platy ako ich nadriadení ministri. Ministerstvo životného prostredia zrušilo projekt výkupu pozemkov v národných parkoch, hoci ľudia docestovali aj zo zahraničia a mali už pripravené zmluvy od notára. Teraz poslali aj e-mailom, že zmluvy skartujú a odstúpia od nich, povedala dôchodkyňa z Rožňavy. Ministerstvo kultúry na teraz stiahlo návrh na rozdelenie RTVS z legislatívneho plánu vlády. Tvrdí, že dôvodom je aktuálne dianie v Národnej rade, ktoré znemožňuje stihnúť plánovaný marcový termín predloženia potrebných zákonov. Definitívne sa tiež nebudú zlučovať fondy na podporu umenia. Nie je však žiaden problém, aby ministerstvo predložilo návrhy zákonov v inom termíne, dodala k RTVS riaditeľka komunikačného odboru ministerstva Petra Bačinská. Peter Pellegrini vyhlásil, že opozícia odovzdala len 28 podpisov na zvolanie schôdze, na odvolanie ministerky Šimkovičovej, a tak rozhodol, že návrh nespĺňa podmienky. Na zvolanie je treba 30 hlasov, podpisov. Naozaj nikde v podateľni sme nenašli ani jeden podpis navyše, tak musím podpísať rozhodnutie, že tento návrh nespĺňa podmienky stanovené ústavou. Do budúcna odkazujem, aby sa naučili pravidlá Národnej rady, odkázal Peter Pellegrini.
Šimkovičovú by sme aj tak neodvolali. Má suverénne slovenské zdravé názory. Taká má byť ministerka kultúry, uviedol Robert Fico ohľadom odvolávania ministerky. To, že pod návrhom PS a SAS na zvolanie mimoriadnej schôdze parlamentu na odvolávanie ministerky nebolo dostatok podpisov, označil premiér za blamáž a hanbu. Nehodu podpredsedu parlamentu Andreja Danka stále vyšetrujú. Zatiaľ nebol nikto obvinený, ani neboli uložené žiadne sankcie, uviedla Gabriela Kováčová z Bratislavskej krajskej prokuratúry. Polícia žiadne bližšie detaily neuviedla. Ako skonštatovala hovorkyňa Bratislavského krajského riaditeľstva polície Jana Šimunková, zverejňovanie akýchkoľvek informácií by vzhľadom na charakter veci a prebiehajúce štádium konania mohlo zmariť, prípadne sťažiť samotné dokazovania. Poďme na predvolebné tanečky. Predseda slovenského hnutia obrody Robert Švec nesplnil podmienky prezidentskej kandidatúry. Podľa Markízy jeho petícia nemala dostatok podpisov. Do volieb sa tak zapojí 10 kandidátov. Zopakujme, že prvé kolo prezidentských volieb bude v sobotu 23. marca. Prípadný druhý termín druhého kola je stanovený na sobotu 6. apríla 2024. Poďme do zahraničia. Stovky farmárov podnikli v pondelok večer protesty v rôznych častiach Holandska. Blokovali hlavné cesty a zakladali požiare, informovala polícia a holandské médiá. Tieto protesty sú najnovšími počas vlny demonstrácií farmárov po celej Európe. Poľnohospodári žiadajú nižšie dane na palivá, lepšie ceny za svoje produkty a uvoľnenie environmentálnych regulácií. Protestujúci založili požiare, odpaľovali pyrotechniku a po hlavnej ceste sa pohybovali poľnohospodárske vozidlá, napísala polícia regiónu na sociálnej sieti X a dodala, že podnikla zásah. Poďme do Maďarska. Poslanci Orbánovho Fidesu neprišli na mimoriadnu schôdzu parlamentu o ratifikácii vstupu Švédska do Severoatlantickej aliancie. Na rokovaní zvolanom opozíciou sa teda nehlasovalo. Fides už predtým avizoval, že chce, aby švédsky premiér pred hlasovaním prišiel do Budapešti. Úplné víťazstvo Izraela zasadí smrtiaci úder osídla, ktorou je Irán, Hizballah a Husíovia a pochopiteľne Hamas, povedal izraelský premiér Netanyahu v príhovore k vojenským veliteľom. Ďalej vyhlásil, že vojna proti Hamasu bude pokračovať ešte mesiace, ale nie roky. Bývalý veliteľ amerických síl, generál McKenzie, na otázku televíznej stanice CBC, do akej miery je zatiaľ úspešná izraelská operácia, reagoval. Zatiaľ sa im nedarí, teda a keď, tak darí len veľmi obmedzene. Myslím, že keď vojnu začali, dali si za cieľ odstrániť politické vedenie a vojenské vedenie Hamasu. Zatiaľ nie sú úspešní ani v jednom. Podľa experta na Blízky východ Listera navyše dochádza k značnému vyostreniu nepriateľských akcií medzi izraelskými vojakmi a militantmi v Libanone, píše Sky News. Schopnosť Nemcov a Francúzov zladiť svoje postoje vzhľadom na chaos vo svete ešte nikdy nebola taká dôležitá, vyhlásil Gabriel Attal v Berlíne, premiér Francúzska. Som presvedčený, že to, čo nás spája, je oveľa silnejšie než to, čo nás rozdeľuje, dodal 34-ročný francúzsky premiér. Nemecký kancelár Olaf Scholz znovu vyzval, aby spojenci nepoľavovali v podpore Ukrajiny. Putin podľa neho dúfa, že Západ raz Ukrajinu prestane podporovať, a to je odkaz, ktorý z USA aj z Európy musí smerom k nemu jasne zaznieť. Táto kalkulácia mu nevíde. My Ukrajinu budeme podporovať, vyhlásil. Zároveň však zdôraznil, že záleží aj na kvalite dodávaných zbraní a pripomenul, že Francúzsko už Ukrajine dodalo rakety dlhého doletu Scalp. Scholz naopak odmieta zatiaľ dodať výkonnejšie nemecké strely s plochou dráhou letu Taurus. Poľsko sa musí pripraviť aj na scenár vojny s Ruskom. Toto zase tvrdí minister obrany Vladislav Košiňa-Kamiš. Na otázku, či považuje za možnú porážku Ukrajiny a následnú inváziu na územie Poľska, odpovedal, že zvažuje všetky možné scenáre a práve tie najhoršie z nich berie úplne vážne. To je úloha ministra obrany v situácii, v ktorej sa dnes nachádzame, dodal pre denník Super Express tým, že slová o možných scenároch nepovedal len tak, ale dôkladne ich zvážil. Rezort obrany sa už na hrozbu vojny podľa ministra začal pripravovať prijatím konkrétnych krokov, vrátane preskúmania nedostatkov v dodávkach výzbroje.
Donald Trump vyzval republikánov, aby odmietli sprísnenie imigračného zákona výmenou za pomoc pre Ukrajinu v výške 60 miliárd dolárov. Nebuďte hlúpi, potrebujeme samostatný zákon o ochrane hraníc a prisťahovalectve. Nemal by byť žiadnym spôsobom, v žiadnej forme ani podobe viazaný na zahraničnú pomoc, uviedol. Joe Biden v nedeľu uviedol, že senátom má predstavenú dohodu, ktorá zahŕňa jeden z najprísnejších imigračných návrhov zákonov za posledné 10 ročia, podporuje a vyzval kongres, aby návrh urýchlene schválil. Výhliadky sú však zatiaľ nejasné. A poďme na Ukrajinu. Až kým sa na Ukrajine neskončí stanné právo, nebudú nové voľby, vyhlásil tajomník Bezpečnostnej rady Oleksij Danilov. Prezidentské voľby sa pôvodne mali konať na jar tohto roka. A na Ukrajine ešte ostaneme. Volodymyr Zelenský predložil Verchovnej rade dva návrhy zákonov na predĺženie vojnového stavu a všeobecnej mobilizácie. Ukrajinský prezident navrhuje predĺžiť toto obdobie od 14. februára na dobu 90 dní, teda do 14. mája. Poslanec Jaroslav Železňak uviedol, že ide o 10. krát, čo ukrajinský parlament hlasoval o predĺžení vojnového stavu od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu. V rámci neho majú ukrajinskí muži vo veku od 18 do 60 rokov zákaz opustiť krajinu, aby mohli byť povolaní do služby. No a vysokého predstaviteľa ukrajinskej tajnej služby SBU Romana Semenčeka prepustili po odhaleniach o odpočúvaní investigatívnych novinárov. Semenčenko bol vedúcim útvaru na ochranu štátnosti. V januári vyšlo najavo niekoľko prípadov zastrašovania ukrajinských investigatívnych novinárov. Reportéri bez hraníc vyzvali ukrajinské úrady na vyšetrenie. Poďme na ekonomické oddelenie a súvisí to s Ukrajinou. Josep Borrell pomenoval príčinu problémov Európskej únie s dodávkami nábojov na Ukrajinu. Podľa šéfa zahraničnej politiky EÚ problém nie je európska kapacita, ale vyváženie zbraní do tretích krajín. Biznis je biznis. Problémom dneška nie je nedostatok kapacít v európskom priemysle. Nejde o to, že by sme potrebovali nakupovať inde, pretože si sami nevieme vyrobiť. Vieme, ale významnú časť našej produkcie vyvážame do tretích krajín, povedal Borrell v pondelok vo Varšave po stretnutí s poľským ministrom zahraničných vecí. Borrell verí, že pre krajiny Európskej únie je lepšie dohodnúť sa so svojimi zákazníkmi na prednostnom presmerovaní produktov na Ukrajinu. Myslím tým, že najlepším spôsobom je pokúsiť sa povedať ostatným: počkajte, prosím, nie ste vo vojne, môžete počkať niekoľko mesiacov a presmerovať produkty na Ukrajinu. Toto je politické rozhodnutie, ktoré by krajiny EÚ mali urobiť, dodal Josep Borrell. Poďme na zdravotnícke oddelenie. Jedna výzva. Národná transfúzna služba upozorňuje, že zásoby krvných skupín A, B a 0 s negatívnym RH faktorom sú hraničné. Ľudí vyzýva, aby prišli darovať krv a pripomína, že sa môžu na odber objednať aj na webe či cez mobilnú aplikáciu. Darcom krvi sa môže stať každý, kto má 18 a 60 rokov, minimálne 50 kg a spĺňa základné zdravotné požiadavky. Muži môžu krv darovať každé 3 a ženy každé 4 mesiace. Všetky aktuálne usmernenia k darovaniu krvi sa nachádzajú na webovej stránke Národnej transfúznej stanice. No a ešte jedna zaujímavosť zložená z dvoch vecí. Tak, minister zahraničných vecí Spojeného kráľovstva David Cameron vyhlásil, že treba prestať rozprávať o patovej situácii vo vojne na Ukrajine. Londýn vyzval, aby urobil všetko pre zjednotenie síl s ostatnými krajinami na pomoc Kievu. Putin utrpel obrovskú strategickú porážku a musíme zastaviť narratív o patovej situácii na ukrajinskom bojsku alebo o tom, že čas nie je na strane Ukrajiny, povedal Cameron počas návštevy Blízkeho východu. Ekonomika Spojeného kráľovstva je podľa jeho slov 25-krát silnejšia ako ruská, takže určite môže preukázať, že čas nie je na strane Putina, ale na strane partnerov. Tak si teda povedzme niečo o 25-krát silnejšej ekonomike britskej. Britské vojnové lode majú namiesto odpaľovacích zariadení bežecké pásy. V prednej časti mali byť odpaľovacie systémy Mark 41 pre riadené rakety s plochou dráhou letu. Tieto priestory však námorníci využívajú ako telocvičňu, keďže kráľovské vojenské námorníctvo raketový systém nedostalo z dôvodu podfinancovania. Varovania o neefektívnom prístupe k námorným silám prichádza v čase, keď Spojené kráľovstvo spolu s USA útočia na pozemné ciele husijských povstalcov v Jemene.
Denník Telegraf ešte v januári odhalil, že loď Diamond nemôže vykonávať raketové útoky, pretože bola vybavená iba protilietadlovým systémom Sea Viper, ktorým Briti útočili na povstalecké drony. Ďalšie torpédoborce sú vybavené zastaralými delostreleckými kanónmi na prove, zatiaľ čo americké lode v Červenom mori sú vybavené systémami Tomahawk. Tak asi toľko k tej britskej námornej hrozbe. Predpoveď počasia. Najprv teda aktuálne počasie. Opäť nám k tomu slúži webová stránka Slovenského hydrometeorologického ústavu. Hmla v Prešove, ale inak slnečné počasie na celom Slovensku a pomerne vysoké teploty, napríklad v Bratislave 15 stupňov, 11 v Kuchyni, v Senici 7, 7 aj v Trenčíne, Piešťanoch či Gabčíkove, ale aj v Urbanove, 6 stupňov v Nitre, 8 v Dudinciach, 12 v Žiari nad Hronom, Sliač má 7 stupňov, Prievidza 9, tak aj Martin, ale chladnejšie je v Žiline, tam sú len 2, 7 stupňov v Liesku, minus 2 na Chopku, 10 v Lučenci, 2 stupne v Rožňave, 3 v Telgárte, 8 v Poprade a na východe je to také biednejšie s tými teplotami, ale 3 stupne v Košiciach, Trebišove, Kamenici nad Cirochou, ale aj v Bardejove, 4 v Tisinci a len 1 stupeň Celzia v Prešove, kde je už spomínaná hmla. No a čo sa týka toho počasia na dnes, stále platí výstraha 3. stupňa pre Tatry a okolie, čo sa týka vetra. No a bude prevažne polojasno, miestami prechodne až veľká oblačnosť. Najvyššia denná teplota 11 až 16. V Žilinskom kraji pod Tatrami na Zemplíne 6 až 11, teda veľmi teplo bude, dokonca aj vo výške 1500 metrov, to bude okolo 2 stupňov a fúkať bude prevažne západný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Na juhozápade a v Popradskej kotline ojedinele 35 km za hodinu, ale v nárazoch to môže byť 60 až 80 km za hodinu. V Above a na Zemplíne väčšinou len slabý vietor, na horách búrlivý vietor až výchrica, na hrebeňoch Tatier a nízkych Tatier až mohutná výchrica, takže zase bude veterno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj s akčnou Peťkou, ktorú si práve v tejto chvíli ideme vyhodnotiť. Bronzová priečka patrí Jarkovi Naďovi, ktorý neviem odkiaľ vzal, že sa dá niečo riešiť referendum. Zrazu mu je referendum dobré. Ale my musíme začať pýtať viac. To, že prezentujeme svoj názor, je dôležité a robme to. Ale pýtajme viac. Žiadajme štrajk. Žiadajme to, aby sme sa spojili. Žiadajme referendum a pošlime túto vládu kade ľahšie. Bývalý minister zdravotníctva Marek Krajčí nerozumie tomu, že čo sa má vyšetrovať z čias pandémie, lebo však oni všetko robili správne. Vraj by sme im aj sochy mali postaviť, alebo aspoň minimálne rehabilitovať. Kto je tu zodpovedný za to, že sa šírila pandémia, šírila táto infekcia? No tí, čo nedodržovali predsa opatrenia, ktoré boli jasne dané. Takže keď si niekto príde a zoberie si, ktoré opatrenia boli dané a zistí, že naozaj politici spravili to, čo mali spraviť a ešte urobili nad to viac, no tak ja som zvedavý, že aký sudca, aký prokurátor, to je podľa mňa všetko toto len politické zadanie a to odborne nemôže nikomu výjsť. Ako jak je spravodlivosť tejto krajine, tak by nám mali ešte poďakovať a rehabilitovať nás za tie dezinformácie a za to všetko, čo sa tu o protitestovaniu, protiočkovaniu... Môj malý zlatý. No a jednoznačným víťazom sa stáva antislovák, proeurópsky občan, Šimečka starší, pozdravujeme nadáciu Martina Šimečku, ktorý nie že vo vás vidí všetko možné, len dobrého človeka, nie vo vás Slováko, ktorí nemajú taký istý názor na svet ako vy, ale najnovšie ste aj zbabelci. Ja som zastanca takisto toho, že Európska únia je zárukou našej suverenity. A ten problém, že Fico si trúfa hovoriť o suverenite tohto malého národa, ktorého väčšina ľudí, ako vieme z prieskumu, by pri napadnutí nešla vôbec ani brániť. Zároveň hovorí o tom, že Ukrajina nie je suverénny štát a že je v rukách, alebo že teda ním vládnu, že mu vládnu Američania. Je tak nehorázna drzosť. Tento človek, tento premiér malého národa, zbabelého, ktorý nikdy poriadne nebojoval, on má tú drzosť povedať, že oni nie sú suverénny štát, on nemá ani páru o tej suverenite. Toto ma uráža, teraz to myslím aj ako, povedal by som, občana Slovenska aj Európskej únie a zároveň teda človeka, ktorý drží Ukrajine palce. No a teraz táto chvíľa prichádza, keď ideme telefonovať jednému z vás, ktorý je vyžrebovaný na základe hlasovania. Tentokrát tu bude dáma s pekným menom, že Kvetoslava. A ja som zvedavý, či sa nám podarí dotelefonovať. Kvetoslava si vypýtala prístup k telke.
Takže Norbert už máš v maili jej mail, na ktorej jej môžeš poslať. Predĺžené. Takže telku má, čiže sa to... Haló? Dobrý deň. Dobrý deň, tu štúdio Juh, Šamorín. Adrián, to ja práve som pozerala teraz, že mi telefon zvoní, že či to nie ste vy. A sme. Tak veľmi pekne ďakujem, že ste ma vyžrebovali. Teším sa a prajem vám naozaj veľa zdaru vo vašej práci. Ako náhle sme zistili, že vysielate, tak vás počúvame každý deň a je to veľmi, veľmi osviežujúce pre túto zadubenú hlavu. Keď by ste pozerali médiá, tak sa človek zblázni. A ako dlho už nás sledujete, ak sa smiem spýtať? Asi tretí rok. Takže asi tretí rok, no fajn, tak super. A ešte jedna vec, kam na Slovensko sme sa dotelefonovali? Do ktorej časti? Na Oravu, do Dolného Kubína. Aj, do Dolného Kubína. Dobre, pozdravujeme Dolný Kubín. Mimochodom budeme aj, čo sa týka našich stretnutí na Orave, tak sa teším na stretnutie. Áno, chodievame aj do Zlatých Moraviec, tam sme boli, aj v Jure nad Hronom sme boli. Takže veľmi radi sa stretávame. Gratulujeme, Kvetoslava, a pozdravujeme na Oravu. Pekný deň prajeme. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré vám všetkým. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. No a my ideme vám predstaviť ďalších 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Je to jednoduché, mailová adresa ap@infovojna.bz do predmetu číslo zvuku. Lepšie sa mi to ráta. A do správy poprosím, aby ste mi napísali kontakt na vás, to znamená aspoň krstné meno a telefónne číslo. No a ak ste veľkí optimisti, pokojne môžete aj adresu. A vybrať si môžete zo 4 možností. Možnosť A je prístup telke, B je tričko od Rádia Infovojna, C-čko je vankúš s krásnym logom a osuška vhodná na letné kúpanie je možnosť D. Tak, sami ste počuli, naša slovutná vysokoodborná opozícia išla zbierať hlasy poslancov, aby odvolali Martinu Šimkovičovú. Len žiaľ, narátali len do 28. Do 30 sa im ako si nepodarilo. Odovzdali len 28 hlasov. Oni tvrdia, teda 28 podpisov, oni tvrdia, že to bola administratívna chyba. Správame si skúšku Dankom, keby to urobil Danko. Memečka by zaplavili celý internet. No ale oni však sme sa len pomýlili. No už takto vyzerá odbornosť našej opozície, ktorá všetko vie lepšie ako i všetci ostatní. A k tomu som nasmeroval aj akčnú peťku. Zvuk číslo 1. Profesor Pročko a jeho odborný pohľad na včelárstvo. Zvuk číslo 1. My sme si zotročili včely. Čo sa robí? A to je celý svet. My tie včely chováme preto, aby sme mali z nich med. A ten med ide na... Lebo tá včela, viete, prečo sa rojí včela? Tá včela nechce byť pri tom včelárovi. Tá včela chce slobodu. A my ju znova chytíme a znova ju zatvoríme. V roku 2020, zhruba v apríli, v máji, bolo pozatvárané takmer všetko, pamätáte si to. No a keď vám krachovali firmy, lebo veď ste mali nejaké hypotéky, museli ste nájomné platiť, museli ste splácať aj tú techniku, ktorú ste mali nakúpenú vo svojich podnikoch, tak ste nemohli, lebo jednoducho ste boli zavretí. A keď ste chceli teda svoj názor prejaviť protestom, tak vtedajší premiér Igor Matovič vás vázval takto. Viacero civilizovaných krajín v rámci Európy takéto opatrenie má, alebo takto ten zákon platí. A myslím si, že mali by sme si chrániť verejný záujem. Verejný záujem je, aby náhodou nejaká fašistická vymletá hlava nezablokovala vstup do Bratislavy na 6 hodín, na 8 hodín, na 2 dní a celé Slovensko kvôli nemu bude trpieť. Vymletá fašistická hlava. Súčasťou tejto vlády bol aj Richard Sulík. Vypočujme si jeho vyjadrenie a viac k tomu poviem po tom, ako odznie. Máme tu veľké demonštrácie, najväčšie, ktoré sme mali od novembra 89. Ľudia sú naozaj nespokojní, ľudia sú aj veľmi sklamaní. A ak chceme poctivo upokojiť situáciu, upokojiť tieto vášne a dať ľuďom nádej, že to s našou krajinou nie je ešte stratené, tak poctivým a férovým riešením sú predčasné voľby. Poviete si, že však toto povedal teraz niekedy. Nie. Toto povedal Sulík v roku 2018, zhruba v marci alebo v apríli.
To len tak na pripomenutie. Retorika ostáva rovnaká. Zvuk číslo 4, opäť sa vrátime do pandémie, odborníčka, epidemiologička, vysokoškolsky vzdelaná lekárka, pani Remišová. My podporíme všetko, na čom sme sa dohodli na koaličnej rade. V prvom rade to budú výhody pre zaočkovaných, tak aby platili rozumné pravidlá. To znamená, že aj keď idete na plaváreň, potrebujete plavky. Keď chcete ísť do reštaurácie, musíte byť jednoducho zaočkovaní a vakcínu vám dáva štát zadarmo. Musíte byť zaočkovaní, ale doteraz tvrdia, že očkovanie nebolo povinné. Len vás donútili niektorých. A že tá skupina taká tu je, ktorí boli, aby mohli robiť, tak sa dali zaočkovať. Nechceli. Ale keď chceli uživiť rodiny, mali hypotéky, tak iné riešenie nevideli. Pozdravujem, pani Remišová. No a už keď sme pri odborníkoch z Progresívneho Slovenska, tak si povedzme niečo, alebo vypočujme si pána Trubana, aby ste vedeli, akí odborníci zasadli do parlamentu. Ja som hľadal, že či neexistuje už nejaký taký spôsob hackovania, ktorý náš mozog ohlupuje a zároveň je účinný a či sa z neho nedá poučiť. A vďaka mojej dlhodobej práci a skúsenostiam som na to prišiel. Existuje. Áno, sú to drogy, je to chlast, je to napríklad marihuana, je to kokain, LSD, to tu nemám pre istotu. Toľko k vysokej odbornosti Progresívneho Slovenska, bývalý predseda Progresívneho Slovenska. Jednotku má teda Pročko, dvojku Matovič, trojku Solík, štvorku Remišová a veselá prednáška Trubana má číslo 5. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Dobré ráno, Norbert. Zdravím ťa. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj samozrejme divákom. Mám pre vás dosť takú závažnú správu. Oj. No čo? Veď je 6. nie? Februára, Adrianko? Je tak? Pred desiatimi ho zjadali na stravy. Pred 10 rokmi nás opustil predchodca dnešného štátnika z Progresívneho Slovenska, Miška Šemečku, súdruh Vasil Bilák. Aj. Tak treba si pripomenúť, dúfam, že už Šimečkovcov budú teraz otvárať, a ne. Už asi sovietské igrisné, nie, ale niečo iné. Hej, ale a to budú, ešte dostať kúpi sám, my vidím, hej, sovietské igristoje. No, takže, len by ste vedeli. A však jeden pozýval, druhý pozýval, však všetci niekoho niekde pozývajú a sťažujú si na slovenský národ. Chcem pripomenúť technická iba. 10. to je túto sobotu. O 13. hodine bude mať prednášku o knihách profesor Šafín v Hugo, čo to je? Hugo Bar som povedal? Hugo Klub na Rajeckej 15 v hlavnom meste Bratislava. O 13. túto sobotu. Hej. Môžete si doniesť knihy, ktoré ste si u nás zakúpili. Pán profesor hovoril, že podpíšu. A ak nemáte, tak si môžete zakúpiť na meste a pán profesor podpíšu. Hej, tak koniec hlásenia. No, skôr ako dáš do placu pesničku, máme tu protesty. Najväčší od novembra. To platilo aj v 18. tak tá retorika je tu tiež. A teda sa bojuje za právny štát v uliciach, ako sme mali možnosť počuť aj od Majerského, od Sulíka, od Kolíkovej, ale aj od Šimečku. No a chcú zachraňovať špeciálneho prokurátora. Lenže internet si pamätá. A pozrime sa, sadíme si do stroja času a vrátime sa do 5. februára roku 2021, teda 3 roky späť, kedy Irenka Biháriová z Progresívneho Slovenska napísala k zvoleniu špeciálneho prokurátora pána Lipšica status. Zvolenie Daniela Lipšica za špeciálneho prokurátora je chybou. Systém našich ľudí, ktorý sa táto koalícia veľmi rýchlo naučila od predchádzajúcej vlády Smeru, dnes dotiahli do dokonalosti. Zvolenie Daniela Lipšica za špeciálneho prokurátora je chybou, ktorá bude právny štát mátať dlhé roky. Nejde o to, že by bol Daniel Lipšic zlým právnikom a advokátom. Zásadné pochybnosti však budú
najbližších 7 rokov sprevádzať jeho blízke vzťahy s členmi súčasnej koalície. Ako bude pán Lipšic nestranne pristupovať k premiérovi Matovičovi, ktorý zobral predstaviteľov Lipšicovej strany Nova na svoju kandidátku do volieb? Ako bude pán Lipšic nestranne pristupovať k ministrovi Krajniakovi, ktorému vďačí za rýchle vybavenie bezpečnostnej previerky, aby mohol kandidovať? Ako bude pán Lipšic nestranne pristupovať ku svojim ideologickým spojencom z konzervatívneho spektra? Nepreváži jeho viera v bezbrehu slobodu slova, jeho chuť stíhať extrémizmus? Špeciálny prokurátor Lipšic určite splní očakávanie a pustí sa do boja s mafiou. Bojím sa však, či sa nebude venovať iba tej správnej mafii. Kosa totiž narazí na kameň v momente, keď bude treba riešiť našich ľudí súčasnej koalície. Ale dnes... Kúkaj na Jirenko, kúkaj. Ale dnes ho treba zachrániť. Pozdravujeme do progresívneho Slovenska. Vy odborníci. Pobavili ste ma. Veľmi. Poďme hrať. Hej, ale tak chlapci, dievčatá. Ja viem, máte vysoké školy a v Oxforde ste, a kde všade ste študovali. 28 nie je 30. Ale veď majú nové heslo, vieš, k voľbe Korčoka, že nemôžu mať všetko. Hej? Čo nemôžu znamená? Mať aj prezident. Nemôžu mať všetko. Tak čo by chcel Peregrini 30? No nemôžeš mať všetko. Musí ti stačiť 28. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobré ráno. No, dobré ráno, Prema. Ja už zase toto... Dostal som správu, že... mi písal majiteľ toho Hugo klubu, že... Prosím vás, naša adresa je Rajecká 15 v Rakuňa, nie je centrum mesta, že vraj to hovoril v rádiu, tak mi volali ľudia. A čo ste volali, akože koľko Rajeckých ulic je v Bratislave? Je nejaká aj v centre Bratislavy, Rajecká? Ja sa pýtam. Hej. Keď si dáš do Google alebo do map, keď si dáš Rajecká 15 Bratislava, tak ti vyhodí tú Rajeckú ulicu vo Rakuni. Ako koľko Rajeckých ulic tam máte? Ak máte dve, tak sa ospravedlňujem a dajte mi vedieť, ale ja som tu druhú nenašiel. Hej. Inak vo medzi rečou, v Rakuňa je centrum. Hej. Ako keby v Rakuňa... Som tam býval, viem. Nebola v Bratislave. No tak dobre, tak v Rakuňa. Hej. Rajecká 15 v Rakuňa. Už ste spokojní? Hej. Sa pýtam iba, hej, že, či takto to má byť. Dobre, v Rakuňa. Hej. No. Takže toľko k tomu. Ale chcem ti niečo ukázať, Adrianko. Počuj, včera, jak tam bol ten Danko u teba, hej, tak pre štúdium Infovojny si natočil videjko. Hej. Hej. Sledujte do toho. Aha. Milí priatelia, ja teším sa do Infovojny. A včera som sa musel smiať, Čaputová dostala COVID. No určite má COVID, to vymyslel strižinec len preto, lebo ich tam nikto neprijal. Dopadli ako totálni chudáci, išli do Spojených štátov na biznis cestu a prídu domov s zlým nosom. Nech je to ponaučením pre každého, kto si myslí, že keď budeme počúvať Západ, tak si nás budú vážiť. Tak, toľko. Krátke videjko urobil. Áno, krátke videjko a chytilo sa toho denník End, nezabudol pripomenúť. Aj? No jasné. Fajn, ale Zuzana má taký COVID ako ja asi. Aj. Podľa mňa ona nie je opichaná tým oným sajrejtom, podľa mňa tá nič nemá. No, poďme sa pozrieť na tých umelcov z progresívneho Slovenska. Takto pani Jaurová sa vyjadrovala k pani Šimkovičovej, keď odozdali tých 28 podpisov, on si myslel, že dali 30, no tak matematika asi nie je silným oborom v progresívnom Slovensku. To by si musel memorovať, vieš. Ja, no však hej, tak si vypočujeme pani Jaurovú. Ministerka kultúry vlastne nekomunikuje s nejakými relevantnými predstaviteľmi kultúrnej obce, necíti a nerozumie skutočným potrebám kultúry, nemá rada ľudí, ktorí v nej pôsobia a nemá rada ani to, čo tí ľudia robia.
A ja sa pýtam, že prečo chce byť niekto ministerkou niečoho, čo úprimne nemá rád. Takýto postoj vyjadrilo aj takmer 190 tisíc ľudí, ktorí podpísali výzvu na jej odvolanie. My dnes považujeme za veľmi dôležité podať aj ako poslanci Národnej rady návrh na odvolanie ministerky kultúry. Prvne sa jej podarí zlikvidovať v kultúre hodnoty, ktoré sa tam desiatky rokov budovali. No. Toľko teda... Nepodpísalo, neklam, ďalšia špina, čo iba z papule, iba klamstva idú, ako dobre moja zlota. Daj na mňa žalobu, tí 190 tisíc ľudí. Hej, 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 ale... A ja som lastovička, ty. Ja ale nech sa na mňa nikto nehnevá, ale keď Progresívne Slovensko hovorí niečo o odbornosti, a akí sú oni odborníci a že oni by to robili všetko lepšie, tak dajme si taký jasný príklad. Takú otázku ti dám. Kedy vznikla prvá Československá republika a kto bol na čele štátu? Priznám sa, že neviem takto, nie som fanušička memorovania a teraz ten rok si nevyťahnem z pety. A kto bol na čele štátu, ak sa môžem ešte spýtať? Ani to. Zadanie úlohy znie takto. Ak cestou do práce vaše auto vypustí ročne 1 tonu oxidu uhličitého, koľko emisí ušetríte, ak sa po pol roku rozhodnete jazdiť elektrickou kolobežkou? Táto kolobežka vyprodukuje 1/10 emisí oproti autu. A prečo ju takto skúšajú, keď ona má iný prehľad? Ale oni majú všetci tituly z Harvardu. Prečo ju neskúšajú z nejakých floskulí? Dobre. Môžem to ešte raz počuť? Áno. Ale pohode, ja to možno prerozpráv. Teda, uvidím, že či mi niečo chýba, nejaká informácia. Mhm. Čiže auto ročne vyprodukuje 1 tonu CO2 a ja sa rozhodnem pol roka, že používam auto a po pol roku prejdem na kolobežku, ktorá vyprodukuje 1/10 emisí auta, jeho ročnej spotreby, alebo teda toho dopadu z hľadiska emisí. OK, tak ja si z toho musím robiť nejakú rovnicu. Nech sa páči. To znamená, že dobre, pol roka, nevadí, keď hovorím na hlas. Áno, nechvôjde. To je ako na maturite, ja som tiež hovorila na hlas. Čiže pol roka využívam auto, to znamená, že za pol roka, prvý pol rok vyprodukujem pol tony emisí, pretože pol roka používam to auto. Druhý pol rok sa rozhodnem používať kolobežku, ktorá vyprodukuje 1/10 emisí auta. To znamená, že je to za rok 0,1 tony CO2, to znamená delené 2. Je 0,05 tony CO2, to znamená, keď to za celý rok sčítam, tak by to malo byť 0,55 tony CO2. Teraz sa ešte skontrolujem. Po pol roku... A nie, ešte si nechám to zadanie prečítať raz. Mm-hmm. Ak cestou do práce vaše auto vypustí ročne 1 tonu oxidu uhličitého, koľko emisí ušetríte, ak sa po pol roku rozhodnete jazdiť elektrickou kolobežkou? Táto kolobežka vyprodukuje 1/10 emisí oproti autu. Dobre, čiže bola tam otázka, že koľko ušetrím, to znamená, že oproti autu ušetrím 0,45 tony CO2 a po pol roku. Budeš nás trápiť dlho, Adrian, s týmto. Ja len chcem ukázať, že tí, ktorí sedia za Progresívne Slovensko v parlamente, hovoria niečo o vzdelaní, o kritickom myslení, o nejakých morálnych hodnotách. Ja som len chcel poukázať na to, že ak niekto ani netuší o tom a nechce memorovať,
že kedy vznikla Československá republika, na ktorú sa mimochodom pani Zora aj so Šimečkom odvolávali svojho času, mám to niekde odložené, keď Tamarka nevie, čo je vlastne základom vzdelania všeobecného rozhľadu. Keď ráta príklad, ktorý bežný štvrták by vypočítal z hlavy za zlomok času, ktorý mala na to pani Tamarka, tak oni sa idú pasovať do niečoho, do nejakého, že oni sú tí najmúdrejší, hej. Však, viete, Harvard študoval, to nemá nikto, však pán Spišiak. Spišiak je len jak butlový strom. A nie, to som nevedel normálne v minulosti, ale tak teraz vidíme, keď si otvorí ústa, že čo sa ďalej vyletí. Ale preto, Marku, ono sa to dá, pozrite sa, takto to počítajú nejakí intelektuáli hlúpi, alebo matematici, alebo deti, hej. Ty musíš mať jednoznačnú odpoveď nachystanú, ty ťapa. Predám auto, kúpim elektrokolobežku. Koniec. Hej. Ty máš tam čo, to je jedno, proste vieš, že tá kolobežka je lepšia. Hej. Hlavne, keď ťa na nej nikto zrazí. Hej. Proste je lepšia. Hej. Nič, ale to je fakt, akože oni sa pasujú za to najlepšie, čo táto spoločnosť mohla vyprodukovať a vy všetci ostatní ste lúzri. Ste postsedliaci, alebo ostsedliaci, alebo ako to nazýva Šimečka. Ste hlúpi. Ste nedemokratická väčšina. Ste jednoducho banda hlupákov, ako vás nazval Igor Matovič. No ale keď sa na toto pozeráš, tak sa musíš zamyslieť. Bože môj, je to naozaj tak? Lebo niektorí by mohli mať výčitky svojom hlase. Však keď to hovorí taký Šimečka, asi to bude pravda. Ale keď si pozrieš výroky progresívcov v parlamente alebo z minulosti, tak nemusíš mať obavu, nemusíš upadať do depresie. Ten hlupý je tu niekto iný. Keď už ani tých 30 podpisov nejete pozbierať, tak to už je tragédia. K tomu urobil video aj Robert Fico. Viete čo, vážení priatelia? Sulík so Šimečkom mi pripomínajú výborný fór. Ako sprievodca vo vlaku vstúpi do kupé, kde sedia piati naši spoluobčania a pýta si od nich cestovné lístky. Dostane do rúk 4 lístky, prekvapene pozrie a hovorí 4. A jeden zo spoluobčanov odpovedá, však 4. No ale vás je tu 5, nedá sa sprievodca. Dostane odpoveď, však 5. Počkajte chlapi, pokračuje sprievodca, mám 4 lístky a vás je tu 5. Však 5, ozve sa skupé. Ale len 4 lístky, stráca trpezlivosť sprievodca. Však 4, nedajú sa spoluobčania. Doriti, ak mám 4 lístky a vy ste tu 5, tak jeden z vás cestuje na čierno. Však to, logicky uzatvára osadník. Predseda parlamentu Peter Pellegrini musel dnes odmietnúť opozičný návrh na odvolanie ministerky kultúry, lebo mal málo podpisov. Ak chcete, aby Národná rada rokovala o návrhu na vyslovenie nedôvery ministrovi, potrebujete minimálne 30 podpisov poslancov Národnej rady. Tak hovorí ústava. Tento ústavný článok pozná každý a za 30 rokov účinnosti ústavy nepoznám ani jeden jediný prípad, kedy by niekto z hlúposti podal návrh na odvolanie ministra, ktorý by nesplňal túto základnú ústavnú požiadavku. Až sa našli dve strany, PAT a MAT, Progresívne Slovensko a Sloboda a Solidarita, ktorým sa podaril tento neprekonateľný rekord. Podali návrh, na ktorom bolo 28 podpisov, rozumiete? Opozícia ide do významného ústavného aktu, do návrhu na odvolanie ministerky kultúry pani Šimkovičovej a ani si nezráta podpisy. Toto môžu len takí babráci ako Sulík, ktorý prepil bar v Dubaji za štátne peniaze a náš Mončiči, mladý Šimečka, pochádzajúci z rodiny, v ktorej sa o slovenskom národe hovorí ako o zbabelom malom národe, ktorý nikdy za nič nezabojoval. A títo chcú riadiť Slovensko. Predstavte si, že by takúto blamáž vyrobili nejakej dôležitej medzinárodnej procedúre. Ministerku by sme aj tak nikdy neodvolali. Má suverénne slovenské zdravé názory. Taká má byť ministerka kultúry. Takže pán Sulík, pán Šimečka, potrebujete 30. Máte 28. Či idete na to ako naši spoluobčania? Však 28. Česť a sláva našej slávnej opozícii. Po takejto hanbe by som nechal ministerku na pokoji a začal by som sa vážne zaoberať otázkou,
kde súdruhovia z NDR urobili chybu. A vy, priatelia, urobte test Smerom a Ficom. Čo by sa dialo v týchto hodinách, keď by som sa ako opozičný líder takto zhovedil? No, čo by sa dialo? To by bolo. Tá Jourová, to je tá dcera toho Markuša, nie ten, čo tam vyčistil v tej... V tej matici, ale... Tú pokladnicu, hej. To ja neviem. Ale mňa by zaujímalo, hej, lebo vy hádžete do éteru, hádžete nejaké vyjadrenia, nejaké neviem, popisy alebo niečo. Vyčítate tej Šimkovičovej, že nekomunikuje s relevantnými ľuďmi. Kto sú to tie relevantné organizácie, alebo to je tí relevantní ľudia v kultúre? Pani Jourová, kto to je? Hej. Dajte vedieť. Dajte prosím vedieť a my tej pani Šimkovičovej povieme, nech teda jedná s relevantnými ľuďmi. Lebo vy, pani Jourová, vy ste tá, ktorá tú relevantnosť nejakým spôsobom bude zaručovať. Vy a túto Fero, čo vedľa mňa býva, jeho Dunčo, vy dvaja. Jasne. Veď ste na smiech pre Boha živého, veď už pre... Toľko peňazí ti nemôžu platiť, aby si zo seba robila takú krávu pre Boha živého. Článok tomu napísal aj Michal Čop zo Štandardu. A píše, nejde pritom len, teda názov má odvolávanie Šimkovičovej, zatiaľ pripomína grotesku, celkom sa mi páči ten text. Nejde pritom len o chýbajúce podpisy, o mnoho vážnejšie je, že progresívni poslanci nevedia odpovedať ani na základné otázky súvisiace s LGBT organizáciami, čo je vlastne súčasťou toho odvolávania. V pozadí debaty o ministerke Martine Šimkovičovej a protestom proti nej má byť predstava, že kultúrna obec sa búri proti vládnej nekultúre. Tvárou nekultúry má byť ministerka Šimkovičová. Tvárou kultúry, nech mi odpustená personifikácia, pani poslankyňa Zora Jaurová. Táto schéma to však trošku krýva a vôbec pritom nemusíme hovoriť o ministerke kultúry. Začneme s tým, čo ministerke vytýkajú progresívni poslanci. Odbornosť a empatia. Martine Šimkovičovej chýba odbornosť. Počuli sme Tamarku však. Profesionálny kredit, potrebný prehľad, akákoľvek riadiacia skúsenosť, ale najmä citlivosť a empatia. Napísali na sociálnu sieť predstavitelia progresívneho Slovenska v deň, keď v parlamente podali návrh na jej odvolanie. Problém je, že zatiaľ to vyzerá naopak. Teda, že odbornosť, prehľad, skúsenosti a empatia chýbajú najmä im. Preukázali to najmä tým, že pod podanie návrhu na odvolanie ministerky Šimkovičovej nedokázali dodať ani dostatočný počet podpisov. Strany PS a SAS ich do podateľne doručili len 28, na odvolávanie je pritom potrebných 30. Na celej situácii je milé to, že tieto dve strany majú dokopy 43 poslancov, teda o 13 viac ako je treba. Vraj zabudli priložiť hárok. No dobre. Poslanky neboli zjavne príliš nabudené. To sa dá pochopiť, ale ten trápny pocit z toho, že niekto ide odvolávať ministerku za chýbajúcu odbornosť a prehľad, no nedokáže dodať ani potrebný počet podpisov, už zostane. K odbornosti totiž patrí aj pokoj. A k empatii vymedzenie voči vulgarizmom. Tých je na uliciach voči ministerke za SNS viac než dosť. Ľudia ju posielajú do... a podobne. To ako si nesvedčí o kultúrnej prevahe všakže. Prejdime k vecnej rovine. Šimkovičovej sa vytýka, že si nectí dôstojnosť iných. Zoberme tento argument vážne a pozrime sa, ako je to s jej kritikmi z parlamentu. To najlepšie vidno na tlačovej konferencii, na ktorej poslanci PS a SAS oznámili odovzdanie podpisov na odvolávanie ministerky. Po krátkych príhovoroch nasledovali otázky novinárov, ktoré sa zúžili len na dve. Obe predkladal náš kolega. Ten sa spýtal, či je správne, že peniaze z fondov ministerstva kultúry dostávajú aj mimo vládky ako Sapling, ktoré vďaka tomu organizujú napríklad aj drag tréningy, a tiež na to, či považujú za správne, že Sapling používa tieto peniaze na sexualizovanú show. Slova sa ujala pani Jaurová, ktorá tlačovku viedla. Otázky jej zjavne neboli pochuti. Zaotučila preto na našeho kolegu, že danej téme nerozumie. Následne dodala, že ministerka nemá čo zasahovať do toho, či peniaze idú na projekty, ktoré sexualizujú mládež, alebo nie. A že o drag show by sa dala zorganizovať celá konferencia. Bo ja si na ňu počkám.
Niekto by povedal, že strana, ktorej údajne záleží na citlivovaní spoločnosti, ktorá chce meniť definíciu znásilnenia a pohoršuje sa na škandálok sexuálneho zneužívania, bude z niečoho takého, ako je nevkusná a odpudivá sexualizácia mládeže, pobúrená. Obzvlášť, ak organizácia ako Sapling ponúka svoje služby aj maloletým, či môže naplňať aj skutkovú podstatu niektorých trestných činov. Z mimiky prítomných poslancov však bolo zrejmé, že sú viac vyvedení z miery z otázok nášho kolegu ako z toho, čo robia organizácie ako Sapling. A to aj napriek tomu, že majú plné ústa rečí o empatii a citlivosti. Nuž takto nejako to vyzerá, keď chcú robiť politiku ideologickí aktivisti. Uzatvára článok Michal Čop. Takže keď sa ich na niečo spýtaš, čo im nepasuje do ich sveta, tak sú dosť nervózni. A vraj, čo sa má čo starať ministerka, ak peniaze idú na sexualizáciu mládeže? No, ja by som povedal, že ona má právo toto povedať, však ako prečo nie. A ja mám právo povedať, prečo by som ja čo len jedným centom eurová ti mal prispievať na tvoje deviantné podujatia. Z akého dôvodu? Však ak nejakí rodičia chcú, aby chlapec sa prezliekol za dievča, tam tancoval a neviem, robil nejakú burlesque show ako drag queen, nech si to tí rodičia zaplatia. Ja to platiť nebudem, eurová, rozumieš? Nebudem. Hej. Koniec, bodka. Vyskom, však bereš 5 litrov, však daj na tú akciu peniaze, ak ju tak veľmi chceš. A tie rodičia, ktorí tam pustia svoje deti, tieto hovedá, hej, nech si to financujú. Však a čo ja s tým? Však OK. Ja ti to platiť nebudem. Ale keď to neplatíš, tak zobud. Ale keď to neplatíš, tak si nekultúrny. Áno, som nekultúrny. A ona nech si robí svoje deviantné veci za svoje peniaze. To je celé. Áno, tak ja som nekultúrny. No a ty nedostaneš ani cent. No, tak čo moja? Tam vyťahni, máš 5 litrov mesačne, vyťahni 3 litre a daj. Daj na sexualizáciu detí. Ukáž, že ty to naozaj podporuješ. Lebo čo ty chceš je, aby sme my platili za tieto deviantné akcie. No nebudeme. Kamarát sa s tou myšlienkou Jourova. Abo choď za otcom. Ten možno má peniaze. Lebo matica ale vieš, nemá. Vieš, aký krik by bol? Ja dúfam, že ani sa to nikdy nestane. Nie, že dúfam, nikdy nestane. Ale predstav si situáciu, že by ministerka kultúry poslala na účet Infovojny tie isté peniaze. Čo by nastalo? V médiách, ako je Denník N, Aktuality, Denník SME, išli by sa zblázniť. Ale vieš čo, ono, ja zase na druhej strane, možno raz vás si zavolám na kávu a znajdeme nejaký legálny spôsob, aby sme mohli dostať tie peniaze, necháme ich nech vypenia, nech ich šlach trafi a potom to dáme na nejakú dobročinnú vec. No však, byť, áno, ale treba to vyskúšať, tak ty teraz iba hádaš, tak to zrealizujme, nech ich šlach trafí, rozumieš? A potom tie peniaze, keď už budú vypenení všetci, tak potom ich dáme nejakú dobrovoľnú činnosť, tá nejakú bohumilú činnosť pre tých, ktorí to potrebujú. Hneď mi napadli dva prípady, ktoré by sme mohli, kam by sme tie peniaze jasne, mohli postaviť. Však, ale medzi tým ich treba nechať nech trošku, nech ich šľak potriafa. Hej. Ale keby sa toto stalo, tak budú skákať meter a pol do výšky. No a teraz len, aby ste všetci, čo počúvate a pozeráte, pochopili jednu základnú vec. Absolútne, ale absolútne, a na to môžete vziať jed, keby si sa na hlavu postavil, tu nejde o žiadnu kultúru, ale o prachy. O nič inšie tu nejde. Ide tu o peniaze. Koniec. Aj. Iba o prachy ide. O tvoje. Ty musíš čakať na, musíš si zaplatiť proste nejaké vyšetrenia, neviem, čo máš problémy a v škole je proste, škola je taká, aká je, testy máš rozbitá, neviem, 1,5 milióna problémov máš, ktorými sa musíš potýkať každý deň, ale ty svoje peniaze máš dávať nejakým deviantom. Zaujímavé. Prečo nepodporujeme nejaké nevestince? Čo? Alebo nevestinec nerozbíja spoločnosť? Hej? Neničí detské mozgy, neničí detské životy, tak tam nebudeme dávať. Lebo tam, podľa mňa, to má nejaký sexuálny podtext, nie? Adrianko, bordel. Či? Samýlim. Ja neviem. No, však, keď môžeme financovať ten bordel, ktorý máme na tom hradnom kopci,
Prečo, prečo nedáme také prostitútke? Čo? Prečo čo, ona nemá deti? No, tiež má potreby. Ako, rozumiete, ako zamyslíte sa nad tým? Hej? Abo, hej, a teraz, a čo? Tak ide chlapík niekde do bordelu, tak čo, dáme mu 50% mu preplatíme? Alebo čo ja viem, nakupujme drogy, heroin, pervitín, kokain a financujme feťákov. To tiež Bohu milá činnosť. To, čo Jourová má, alebo teda respektíve nemá v tej svojej hlave, jej predstavy, hej, a predstavy väčšiny ľudí sú diametrálne rozlišné. Niekto by mohol povedať, že hlboko antagonistické. Tak sa s tým zmier. Väčšina to nechce. Ty si financuj sama svoje deviácie pre Boha živého. Ty sa pozrieš na moje chlapce, ak sa pozrieš, nemáš deti, tak alebo si kúp niekde, alebo rob si niečo. Tam máš rodičov niektorých, ktorí proste to podporujú a takto ničia svoje deti. No tak daj im peniaze a zrealizujte si to. Ja to platiť nebudem, koniec. Oni vytvárajú dojem cez média, čo? Ako je Denní gen a SME a tí ďalší, že to je väčšinový názor. No, čo je hlboký omyl, v ktorom žije bratislavská kaviareň. No, denní gen... Môžem to nekomentovať, Adrianko. Oni nech si píšu, čo chcú, ona nech si rozpráva, čo chce. Veď to je v poriadku. Veď OK, veď má sú slobodu, nech si hovorí. A deviácie nech si nejakým spôsobom financuje sama. Nemáme nič inšie na práci, len strkať peniaze do takýchto vecí. A potom, samozrejme, také dekadentné veci, ako je Slovenská filharmónia, do toho peniaze nedáme. Že? Lebo slovenská kultúra, hej, relevantná, je nejaký drag queen. Hej? To je relevantné. Do toho treba strkať peniaze. A nejaké, ja neviem, národné divadlo, alebo nejaká filharmónia, alebo nejaká opera. Kto by to z vás počúval alebo pozeral, že? Keď sa môžeš pozerať na malé deti. Ale ak je pre vás dôležitejšie, a keby ste sa keď je pre vás dôležitejšie niečo také, ako je drag show, tak verím tomu, že keby ste boli vo vláde, tak zrušíte Národné divadlo, alebo aspoň ho premenujete. Ja, pozri sa, báme sa teraz reálne, hej. Pokiaľ táto osoba, hej, zvaná Jourová, či ak sa volá, hej, pokiaľ toto takýmto vehementným spôsobom presadzuje, ja žiadam generálneho prokurátora, nech vyšetri, či táto osoba nie je pedofilná. Hej? Lebo mi to smrdí pedofíliou celé toto, moja zlatá. Či si ty potrebuješ len nejaké svoje chúťky ukájať za moje peniaze. Hej? A pokiaľ viem, pani Jourová, pedofília je stále trestná na Slovensku. My tu máme dokonca aj taký zákon, ktorý hovorí o ohrozovaní mravnej výchovy mládeže. Kto vydá, čo aj z nedbanlivosti, osobu mladšiu ako 18 rokov v nebezpečenstvu spustnutia tým, že zvádza ju k zahalčivému alebo nemravnému životu. Umožní jej viesť zahalčivý alebo nemravný život. Umožní jej dopúšťať sa konaní, ktoré sú podľa tohto zákona trestnými činmi. Umožní jej dopúšťať sa konaní, ktoré sú podľa osobitných zákonov prístupkami, alebo bráni jej v povinnej školskej dochádzke. Potrestá sa odňatím slobody až na 2 roky. Rovnako ako v odseku 1 sa potrestá, kto v rozpore so všeobecne záväzným právnym predpisom zamestnáva dieťa mladšie ako 15 rokov, pričom mu bráni v povinnej školskej dochádzke. Trestný zákon číslo 300/2005, paragraf 211. Čo tak by sa mohol na to pozrieť generálny prokurátor? Aj na Sapling, aj na výroky progresívcov. Čo by na to? Áno, ale veď, rozumieš, veď ako samozrejme, vy si myslíte, že budete pretláčať, kde ako proste, páchali ste tú trestnú činnosť 3,5 roka a budete v nej pokračovať. Hej? Lebo ak nejaký minister na toto dá peniaze, tak ten by mal byť trestne stíhaný za to. Vy prasatá. Vy hovedá. Daj na mňa žalobu, Jourová. Ty pedofil. Jourová, to je jedno. Jourová, to je iná. Lebo, hej, to je zase... No ale to je z jedného... Z jedného kokočia. Lebo silne mi toto pripomína pedofíliu. Si pedofil, Jourová. Ja sa pýtam, si pedofil? A nech to niekto sa na to pozrie. Hej. Lebo vy na tieto deviantné pedofilné veci chcete, aby sme my prispievali?
Tak ste mi normálne. Ja nechcem byť súčasťou trestnej činnosti, nebudem financovať trestnú činnosť. Ty ťapa blbá, zaplať si to sama. Ideme hrať, Adrianko. Čas je vysoký. Zahraj, hraj. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Priatelia. Dobre, áno. Čo, haló, tu sme? Všetci sme tu, aha. Sa máš ozvať, akože potom váham, či ti zase nevypadla jedna fáza. Ale trošku kardiel, aj ty potrebuješ, že som mal s tými to pedofilmi. To ti teda pekne ďakujem, že takto na mňa myslíš, na moje zdravie, aby som to kardio mal správne nastavené, čo mám teda dosť často, keď sedím na tejto stoličke. Máme hostia, po dlhšej dobe sa tu zjavil na moje pozvanie. Praslav, alebo... Dobré ráno. Dobré ráno prajem všetkým, aj vám, chlapci. Dobre, a ako inak sa máš? Pochvál sa nám. Ale veľmi dobré. Ako nesťažujem sa... Dobre, ten život je taký zvláštny, ale to už si treba zvyknúť, že žijeme v takej dobe. A ako to, že nesťažujem, lebo ani ja sa nesťažujem, ale mne to žena zakázala, tak a ako nie je dôvod na sťažovanie si? No, môžem si sťažovať akurát tak sám na seba. Ako, na čo ostatné sa dá sťažovať? To je slovenský národný šport, sťažovať si. Kto si nesťažuje, je podozrivý. Hej. Toto ano, sú ale... základné veci, keď človek chce prežiť na Slovensku. Toto treba ovládať, takéto veci. Tých pár percent, ktorí rozmýšľa nad tým, ako je život, tak sú podozriví tak či tak, takže... No, dobre. Nie je tajomstvom teda, že Valér sa v tej ekonomike vyzná viac ako my, obyčajní smrteľníci. Dlhé roky sa tomu venuje. A práve preto som si ho pozval, lebo viacero vecí, ktoré my nevieme vysvetliť, ale určite Valera, no. Ja by som začal takou témou, ktorá je dosť hustá za posledné dva roky, ale vlastne od roku 2014. Totižto Európska únia a spojenci Európskej únie vydávajú rôzne balíky sankcií, už sa chystá 13. dokonca balík sankcií. Od roku 2014 sme počúvali, že Ruská federácia je obor, ktorý stojí na hlinených nohách a že vlastne tými sankciami ho donútime, aby ustúpilo vo svojich činoch. Od roku 2022, ako som už spomínal, od toho februára tu máme 13 balíkov. Dokonca Krupa sa vyjadroval, nie Krupa, lebo Naď, to je jeden z nich, že teda už ani mlieko nie je dostať v Ruskej federácii v obchodu a že to ešte 3 týždne a to už celé láhne popolom. Dokonca aj rubel začal v tej dobe posilňovať. Dnes už je naspäť na tých istých číslach ako pred ruskou inváziou. Všetci očakávame, že to Rusko padne, ale zdá sa, že to tak nie je. No počkaj, tak teraz ako nehnevaj sa na mňa. Tie sankcie musia fungovať. Podľa mňa fungujú, lebo ak by nefungovali, tak by predsa odborníci z Európskej únie na nich netrvali toľké roky. To musí fungovať. To len ty asi nechápeš, že to funguje. No tak aj z histórie vidíme, že sankcie nefungujú a nikdy nefungovali. Ale tak prečo by potom na tom trvali? Tak snáď sú tam chytrejší ľudia, nie sme my. Snáď to by musel by to vidieť, keby to tak bolo. Valer nám to vysvetlí. Ako to je? To vysvetlí, nevysvetlí. Ono je to relatívne veľmi jednoduché, že človek nemusí byť ani ekonom, ani vôbec znalý v týchto ekonomických veciach. A stačí sa zamyslieť nad tým, že Ruská federácia je obrovská, má najviac zdrojov všeobecne na celom svete. A akým spôsobom by sa dala tá zdrojová ekonomika, ktorou ruská ekonomika je, zničiť? To, že sa o to... Pokúšajú. Čo je výsledok? Keď sa pozrieme na to, že čo, ako ten proces prebieha a čo je jeho výsledok? No, výsledok je koniec industriálnej produkcie v západnej Európe. A asi pravdepodobne aj v Európe všeobecne. Samotné sankcie, dobre, určitá časť ľudí, ktorí to vymýšľali, tak to vymýšľali na princípe do dvoch predpokladov, ktoré možno mali. Ja im tiež nevidím do hlavy. Teraz nehovorím o nejakých európskych politikoch, aj tí to dostali od niekiaľ.
nalinkované, že čo majú ako urobiť. Jeden predpoklad bol, že cez finančné sankcie, lebo tu sa bavíme hlavne o finančných sankciách, cez finančné sankcie vlastne sa zničí ekonomika, pretože súčasná západná ekonomika je čiste ekonomika finančného systému, alebo je finančná. To znamená, že ak prestanem dodávať do ekonomiky peniaze v rámci našej západnej ekonomiky, tak sa mi poskladá. S týmto predpokladom možno niektorí ekonomovia v dobrej viere v tom, čo ich naučili v školách a čo ich naučili v economics, čo je vlastne tá moderná ekonomická veda od 70. rokov, niektorí to volajú Reaganomics, tak ich naučili, že keď im nedáme peniaze, tak nebudú fungovať. No ale toto platí pre finančnú ekonomiku, ktorú majú napríklad Spojené štáty, kde viac ako 30% HDP, čiže hrubého domáceho produktu, tvorí finančný sektor. Čo je vlastne, to už sme niekedy veľmi, veľmi dávno mali vlastne tú rozhovor o tom, ako funguje finančný sektor a čo to je. V princípe je to čiste parazit na reálnej ekonomike, či už svetové alebo jednotlivých štátov. Takže toto im ťažko mohlo výjsť, pretože ruská ekonomika na rozdiel od západnej je ekonomika, ktorá je nedofinancovaná. To znamená, že potenciál ruskej ekonomiky poprvé zdrojový. To znamená naozajstné reálne zdroje, ako je ropa, plyn, elektrina a tak ďalej a tak ďalej. To je niečo, čo má reálnu hodnotu. Ani nie, že hodnotu, že reálne to existuje. Ne? Tu sa skoro o tom bavíme, lebo peniaze niektoré aj možno majú nejakú reálnu hodnotu, ale no dobre, v dnešnom systéme už nie. Dobre, chcem sa spýtať takúto vec. Keby som ja chcel zničiť priemysel, ekonomiku Európskej únie a Západnej Európy, mal by som to robiť inak, ako to oni teraz robia, alebo stačilo by to takto robiť? Nie, toto je presne systém. Toto funguje, hej? Áno, toto presne funguje a dôvodom je to, že v princípe kapitalizmus ako ekonomický systém, ktorý tu existuje posledný, myslím, že je to 250 až 350 rokov, aj keď oficiálne povedzme, že 150 rokov, tak ten systém prišiel na svoj prirodzený koniec alebo prirodzenú bariéru. Takže kapitalizmus je založený na tom, že vždy musím vytvárať nové trhy alebo ovládnuť nové trhy. Ale ako náhle kapitalizmus ako ekonomický systém dosiahol celosvetový vlastne dosah, tak už nie je kam rásť. Čiže ten systém sa vyčerpal. A toto máme krízy od 2000-2008 až po dnes, kde sa snažia oddialiť vlastne tú nevyhnutnú zmenu ekonomického systému, ktorá ale súvisí potom aj so sociálnym systémom, čiže so systémom, ako žijeme politicky a podobne. Toto v hlavách ekonomov, ktorí sú vychovaní v tej západnej, proste nejak nejde dokopy, že jak je možné, že to Rusko sa nedá zničiť, pokiaľ sme na ňo naložili finančné sankcie. Teraz si odmyslíme niektoré tie sankcie typu, že sa tam nemôže vyvážať tovar, ktorý potrebujú Rusi, čo je väčšinou spotrebný tovar, čiže tovar pre obyvateľstvo. No, to je veľká príležitosť pre samotnú Ruskú federáciu na to, aby začala vytvárať kapacity na znovu produkciu a výrobu týchto vecí. To, že sa tak nedieje, to je zase vnútorná záležitosť Ruska, lebo tam je jeden veľmi dôležitý element a to je ruská oligarchia, alebo jak niektorí to volajú, že súčasná elita, ktorá je pri moci, cez ktorú vlastne, a kvôli tie sankcie, keď si pozriete, najviac sú zamerané práve na to, aby donútili ruskú elitu podnikateľskú a tým pádom aj vysokú politickú, zvrhnúť Putina. To je tá karta, na ktorú najviac vsadili a dodnes vsádzajú, že donútia cez zákazy ruskej oligarchie chodiť nakupovať do Milána alebo do Paríža.
ich donútia, aby sa zbavili Putina a vlastne podriadili znovu Rusko tomu západnému ekonomickému systému a aby Rusko znovu fungovalo ako v 90. rokoch, ako vlastne nejaký zdrojový prílepok, Rusi to volajú, no už si nepamätám to slovo, ako zásobáreň zdrojov nerastných surovín pre celý svet a najlepšie zadarmo. A to je vlastne aj dnešný stav, kedy Rusko stále dodáva plyn a ropu do zahraničia, ale Západ neplatí. To je šialené perpentum mobile, kedy vlastne my ideme, celý Západ, ideme stále na ruské energie, aj keď sa tvárime, že ten plyn dovážajú nejaké lode, ktoré to deklarujú ako plyn iný ako ruský, ale jak bol tu, myslím, že aj pán Holienčík, on potvrdil, že každá molekula plynu, ktorá na Slovensko je stále ruská. Takže vytvára sa tu takéto imaginárne prostredie, že niečo sa rieši, ale vo svojom princípe dosahuje sa presný, zdá sa, že presný opak, ale ono to nie je opak, ono to bohužiaľ je presne takto dané. A to je posilňovanie Ruskej federácie, aj čo sa týka vojenského života, aj čo sa týka politického, aj čo sa týka sebestačnosti samých seba. Aj keď ešte majú veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby boli nejaké normálnejšie. Chcem sa vás spýtať jednu vec. Teraz, keď, lebo však ľudia normálni, obyčajní, takí hlupočky ako ja, stále rozmýšľajú, že tak robia to na schvál, alebo sú tak hlúpi? Lebo, kombinácia. No dobre, ale zase nikto nemôže. Viete, ako keď ja neviem, nejaký živočích tam v mori v 500 metrovej hĺbke dokáže existovať a ja nedokážem, to ešte neznamená, že proste to neexistuje. Tak sa asi budem snažiť pozerať na veci trochu inak. Viete, že ak, nemôžu byť predsa aj tí ľudia, ktorí teda nasadili tie sankcie, nemôžu byť tak hlúpi. Tak on môžol mať predpoklad, niečo vytvorili, nasadili sankcie, ale keď vidím, že to nefunguje, tak snažím sa nejakým spôsobom sa k tomu postaviť, aby to bolo funkčné. Oni nemajú moc na výber, pretože, jak som spomínal pred chvíľkou... Ako nemajú iné páky na tých Rusov? Nejde ani tak opaky, ale ide presne o to, že ten ekonomický systém končí. Ten, ktorý naozaj žijeme. Takže sa bavíme o zdochynajúcom koni. Už bavíme sa o, jak sa hovorí, o mŕtvych, len dobre, bavíme sa o mŕtvom koňovi. Ak sa bavíme o Európskej únie a ekonomike Európskej únie, tak sa vyslovene bavíme o mŕtvom koňovi. Ak sa bavíme o Spojených štátoch, tak tí prežívajú momentálne tieto mesiace, možno pár rokov, práve na tom, že brakujú zdroje z Európskej únie alebo z Európy. A to je hlavný účel sankcií, alebo hlavný účel, prečo zrušili Nord Stream, čiže plynovody do Nemecka a tak ďalej. Proste Spojeným štátom ide... Aký pacifistický výraz zrušili? Vyhodili ich do vzduchu? Vyhodili, áno. Zrušili. Dobre. Težko povedať, či to boli Američania, lebo všetci sa strašne obracajú na Američanov, ale veľa, veľa vecí v rámci geopolitiky alebo v rámci globálnej politiky majú Briti na svetomí. Presne tak. Aj. Ako britská agentúra, to je úžasná vec cez storočia. Oni ako absolútne pirátsky štátik dosiahli ten svoj rozmach po impérium. A dodnes fungujú na vzťahoch. Už nie sú silní, už zdrojovo nie sú vôbec silní. Práve ale tieto podvraťacké veci vedia robiť veľmi dobre. Vedia ich robiť úplne krásne. Presne tak. To vidíme aj Gazu. Aj tam sa je veľké podozrenie, že organizáciu mali na starosti práve Briti za účasti Turecka samotného. A tak ďalej, a tak ďalej. Celý vlastne nie Blízky východ, ale Stredný východ. To znamená Arménsko, Azerbajdžan až po Kazachstan. To všetko sú veci, kde Briti vedia robiť problémy a robia problémy. A hlavne zase, aby sme boli úplne jednoduchí, v 90. rokoch prví poradcovia boli britskí. Prvé tzv. Neziskovky boli presne tie britské, British Council a podobne.
že poradcovia aj v politike, že na ministerstva a podobne boli, alebo niekedy tu bol veľmi dávnejšie novinár z tej doby v 90. rokoch, ten sám hovoril, že dostával od britských agentúr príkazy alebo návody, že čo treba publikovať a čo nie. Takže toto je tá soft power, čiže tá jemná sila, ktorou okrem vojenského sa ovládajú veci. Už povedali, cez vlastne 1000 ročia toto je to najsilnejšie, akým spôsobom sa dobíjajú územia, nie vojenskou silou, ale takzvanou kultúrnou spoluprácou. To znamená, že nasadím vám sem angličtinu, nasadím vám sem naše maniere, elitu pekne podchytím, kľudne aj podplatím alebo umožním im zarobiť, v našom prípade z 90. rokov, aj to prípad aj Ruska, umožním im rozkradnúť to, čo bolo dotedy urobené a tým pádom budú so mnou spolupracovať. Takže toto je, či už môžeme to nazvať anglosaský princíp alebo britský. Američania v tomto sú vlastne dobre, vojensky sú silní, ale Spojené štáty stále ako štát je inštrument. To nie je subjekt globálnej politiky, je to objekt globálnej politiky. Aj keď samozrejme existuje veľká časť americkej elity, ktorí sú presvedčení o tom, že sú subjektom a že môžu prežiť ako jediný hegemon na tejto zemeguli v rámci globálnej politiky, už je jasné všetkým, že toto nie je možné, že Spojené štáty musia prejsť do úlohy nejakého normálneho štátu, normálne fungujúceho v nejakej novej valutnej zóne. A to je to, kam smerujeme, to je to, čo sa prejaví v podstate pravdepodobne veľmi rýchlo. Podľa mňa to je obdobie do roku 2025, čiže do budúceho roka, kedy by malo dôjsť k nejakým významnejším dohodám o rozdelení, ekonomickom rozdelení. Je podľa vás dôsledkom tejto premeny to, ten problém v Texase teraz? To nie je dôsledkom, to je súčasťou. Zase má to viacero hľadisk. Jedno hľadisko je aj to, že najlepšie sa panuje systémom tým rímským alebo anglosaským, rozdeľuje a panuje. Hmm. Takže tak ako u nás je obyvateľstvo rozdelené približne pol na pol. Takisto v Spojených štátoch je obyvateľstvo rozdelené pol na pol medzi demokratov a týchto. Čo sú tí druhí republikáni? No a Texas, ako ono sa to zdá, ale to je ten paradox tohoto celého, že všetko trvá strašne dlho. Aspoň máme taký pocit, že veci sú relatívne jasné, že čo bolo, čo je a čo asi čo bude, len to trvá strašne dlho. Takže keď sa bavíme napríklad o finančnom systéme, ten je skrachovaný od 1970. rokov. Hej. Už Reaganomics bolo vlastne politika, ktorá zachránila finančný systém pred jeho úplnou likvidáciou a odtedy ideme vlastne na nejaký ten hot air, čiže ten teplý vzduch. To znamená na výpary. Na výpary, na peniaze, ktoré neexistujú, na peniaze, ktoré sa produkujú bankami, či už komerčnými a prioritne komerčnými, alebo potom centrálnymi bankami, ktoré sú potom rozdávané ľuďom na to, aby si kúpili nepotrebné veci a rozdávané podnikateľom na to, aby tie nepotrebné veci vyrábali. No lenže toto došlo už dávnejšie na svoj nejaký limit a teraz sa hlavne jedná o to, že akým spôsobom zabezpečiť to, že pokiaľ klesá ekonomika a povedzme, že americká ekonomika napriek tomu, že nejaké tie oficiálne čísla hovoria o malom raste, tak reálna ekonomika klesá približne 1% mesačne, čo je cirka 10 až 12% ročného poklesu. To sa vás pýtam jednu vec. Je nutné, aby tá ekonomika stále rastla, musíme stále niečo si kupovať, niečo, čo nepotrebujeme? Nemôže tento systém prežiť bez toho, že by v kuse rástol? No, tento kapitalizmus nie. To je ten zásadný problém, že kapitalizmus nie, lebo ten je založený na pridanej hodnote, alebo teda na zisku. To znamená, tam je ten základný predpoklad neustály rast. A keď sa došlo k tomu, tej hranici, kde už ďalej rás sa nedá, tak vlastne odtedy sa len plantáme v tomto, čo sme, kde
je jasné, že kapitalizmus nemôže, že budeme musieť zmeniť celý systém svojho života. A bohužiaľ v takýchto momentoch vždy nastupuje z riadiaceho je to kvázi najjednoduchšie a to je čistý fašizmus. A fašizmus, keď ja hovorím o fašizme, tak nehovorím o fašizme nemeckého typu, lebo to bol nacionálsocializmus, niečo iné. Ani nie talianského. Fašizmus je taký stav spoločnosti, keď veľká časť ľudí buď toleruje, alebo nebodaj aj podporuje zneužívanie moci elitou. Takže fašizmus bola záverečná fáza aj komunizmu, bola to záverečná fáza predtým a dnes je to záverečná fáza tohoto dlhodobého cyklu, čiže tohoto kapitalisticko-liberálneho typu. Aj keď oni to nazývajú liberálny kapitalizmus teraz, no ale v jednoduchosti je to čistý fašizmus a bude to ešte oveľa tvrdšie. Lebo keď sa vrátim k tomu, k tým poklesom, ono sa zdá, že pokles ekonomiky 10% ročne, že to sa dá. Veľká hospodárska kríza, čiže 1930. roky približne, tam bol pokles celkový výsledný, bol 40% a vieme, čo to spôsobilo. Je historická skúsenosť, že akonáhle je pokles životnej úrovne, alebo pokles ekonomiky je pokles životnej úrovne, aby sme boli v tých ľudských termínoch, tak je taká skúsenosť, že ak je to viac ako 40%, tak sa nedá vyhnúť sociálnym nepokojom. Čo ale znamená pre riadiace tieto štruktúry, že aby sa aspoň ako tak snažili vyhnúť tým sociálnym nepokojom, tak musia dovtedy nasadiť ten najbrutálnejší dozorový systém, čiže fašizmus, tak ako to hovorí, ako to volám, vo forme digitálneho koncentráku, CDBC a všetky tieto veci, ktoré vo svojom princípe ako inštrumenty môžu byť použité aj dobrým smerom, ale účelom tohoto je teraz tak, že proste, aby sme sa nebúrili, a teraz nehovoríme o nás na Slovensku, lebo Slováci sa nebúria a myslím, že sa búriť nebudú, ale v západnej Európe a v Spojených štátoch tam ten potenciál sociálnych nepokojov je veľký. Takže aby sa nebúrili, tak poprvé najjednoduchšie zamestnať ich niečím iným, buď roztržkami medzi sebou, alebo potom krízami, že to je ono, ako je napríklad epidémia, pandémia, tieto veci. No inak no, takto vám do toho skočím. Vidíte, ten Kovič, to šialenstvo, tento výmysel, on pomohol, spomalil teda ekonomiku a nikto si nesťažoval nejak extra. Viete, že bola to forma, ako to regulovať teda smerom dole, lebo však všetci boli doma, málo sa vyrábalo. Všetci sa aj chystáme na nejaké, lebo sú spomínané už dávno z hľadiska Green Dealu, čiže z hľadiska tej kvázi zelenej fašistickej politiky. Tak sa chystáme na nejaké tie, jak to volajú, lockdowny, prírodné, neviem, aký majú na to termín. Takže áno, ťažko s tým, či už oni alebo my s týmito objektívnymi vecami neurobíme nič. My sa ale musíme prispôsobovať tomu, ako to prebieha. Ja som tým iba to myslel, že teraz si predstavte, že keby nebola pandémia v úvodzovkách a takto by sa zabrzdila ekonomika, tak by boli nepokoje po celej planéte. Viete, ale keď sa dal dôvod, že to je pandémia, tak bol relatívne kľud a ľudia poslúchali. Áno, tak som teraz to myslel. Teraz je dôvod vojny a tak ďalej, musíme na vojnu dávať a podobne, ale aj tak to nestačí ešte, preto sa hovorí o pandémii, o víruse X. Ja by som skôr povedal, že 2020, čiže celé to cvičenie s covidom, nebolo až tak o zakrytí tej ekonomiky ešte, ale bol test. Bol veľký test, že ako bude obyvateľstvo jednotlivých oblastí, krajín a podobne, reagovať na fašistické pravidlá. No a keď si to premietneme naspäť na slovenské podmienky, 3,6 milióna ľudí nám tu odsúhlasili fašizmus. A to svojou účasťou na prvom kole testovanie. Takže z 5,5 milióna obyvateľov, kde ja neviem, či milión sú deti alebo tak nejak,
tak 3,6 milióna odsúhlasili fašizmu. Čiže my nemáme na výber. Ako my si už žijeme vo fašizme, však tie pravidlá, ako človek poruší niekoľko zákonov, len ešte sa ani nenaraňajkoval. Máme taký systém, že poprvé je prekomplikovaný a podobne. No a potom musíme si to zažiť. Nič iné sa... Nie, že sa tým nedá nič robiť, ale je to prirodzený vývoj, že keď starý systém končí, tak je veľmi nepríjemný na konci, ale on končí. Je to vec trpezlivosti a šikovnosti, aby sme to prežili. Je to vec samozrejme aj prispôsobovania sa tomu, že čo na nás ešte vymyslia. A bohužiaľ ani akákoľvek takzvaná pronárodná vláda, ktorá by tu bola alebo ktorá tu je, tak nás od toho neobráni. Jeden príklad, lebo včera som krásny článok zachytil a ono je to na margo, čo ste aj komentovali niečo predtým. V Británii prijali zákon o dezinformáciách za uvereňované dezinformácii jeden rok basy. A je tam krásne v nejakých paragrafoch potom uvedené, že to neplatí pre mainstreamové médiá, neplatí to pre streamovacie služby, ako je Netflix a podobne. Čiže nemusí slovenská vláda robiť nejaké zákony na to, aby napríklad vás obmedzili. Ono to ide z Európskej únie. Toto je síce Británia, ale vieme, že nejaký digital akt v Európskej únii bol prijatý. Hej, však teraz keď mali to session svoje, hej, tak oni povedali, že najväčší problém je proste pravda. Áno. A z toho to nie je vojna, alebo nejaký migrant, nikoho nezaujíma. Pravda. To treba potlačiť teraz. Áno, lebo oni zistili však aj počas pandémie, že oni nerátali s tým, že tu budú vzniknú, alebo už boli platformy, ktoré sú medzi ľuďmi obľúbené a že budú počúvať aj iný názor. Toto bol veľký problém pre nich. Je to veľký problém, ale myslím, že s tým rátali. Oni zase, je to otázka úrovne, o ktorej sa bavíme, že teraz sa nebavíme o von der Pfizer alebo takejto úrovni, kde to tí nerátajú s ničím. Takže, ale z tej najvyššej úrovne určite oni rátajú aj s odbojom a s protestami alebo neviem čím. A preto je tu depopulačná politika. Hej? Takže, a plus plánovanie tých najdôležitejších skupín svetových, to je plánovanie cez generácie. Takže keď sa bavíme o tom napríklad LGBTI ideológia a hnutie, teraz sa nebavíme o ľuďoch, ale o ideológie, tak je to len súčasť tej depopulačnej politiky a za úlohu je vychovať generáciu, ktorá už nebude chcieť mať deti. To znamená, že bude nás stále menej. A to je vlastne súčasná generácia ľudí, možno tak do 25, do 30 rokov. To sú tí, čo chodia na tieto súčasné u nás akože protesty. Ale máme tu už generáciu ľudí, ktorí, ako je Mončičak, čo je medzi 30 a 40, ľudia, ktorí vyrastali v 90. rokoch, ktorí sú opojení liberálnym kapitalizmom. Málo kto si ináč uvedomuje, že čo to je. Ja dodnes neviem. No však práve, že... Ani ja. A tu som každý deň sa o tom bavíme, vidíš to, Adrianko. Liberty že vraj má znamenať slobodu. Akurát, že dobre, tak je tam nejaká socha, ktorá sa volá Statue of Liberty. To skôr znie, že to je socha, ktorá sa volá Liberty. A je to vo svojom prapôvode bohyňa Ištar. A ona mala viacero mien cez Egypt alebo cez Starý Rím a podobne. Ale každopádne, čo tí majú na mysli, keď hovoria o liberálnom kapitalizme, tak majú na mysli absolútna voľnosť trhu. To znamená absolútna voľnosť kapitálu. No nemajú na mysli ľudské práva a nie voľnosť, ale slobodu. Hej. Nemajú na mysli slobodu ľudí. Oni majú na mysli slobodu kapitálu. To znamená, že čo kapitál chce, to si môže urobiť. Takže toto je liberálna demokracia.
Inak my v ústave máme zakázanú ideológiu. Neviem, či máme presne zakázanú. V ruskej ústave je vyslovene paragraf, ktorý hovorí, že je zakázaná akákoľvek ideológia. Ale my v ústave nemáme to, že my máme liberálnu nejakú demokraciu. Máme v ústave, že máme nejakú demokraciu. A my máme v ústave viacej vecí, na ktoré sa neberie zreteľ, takže ja by som z toho nerobil asi ťažkú hlavu. Inak chcem povedať jednu vec, keď sa bavíme o tej depopulácii, pôjdeme potom do prestávky. Bavil som sa aj s mnohými ľuďmi a mnoho ľudí sa aj mňa pýtalo, že povedzme, že prečo že prečo to robia napríklad tým, ktorí tak poslúchajú. Hej? Lebo logicky by si, teraz sa nebavím o tých 500 miliónov, ale ak sa chce proste tá depopulácia, aby bola tak, samozrejme, že títo poslušní, hej, ide sa tam opýchať, ide sa tam postaviť do rady, tam to chytí 20 tisíc, zomrelo len tak hvízdlo. Že prečo si týchto ľudí práve že nechránia? A zase niektorí ľudia, no, som sa bavil zahraničným, že títo ľudia sú pre nich nepotrební. Oni iba im berú proste zdroje prírodné. Hej. Lebo v takom, čo poslúcha, robí to, čo mu povedia, nie je veľa kreativity ani ničoho iného, neposunie to ľudstvo dopredu. Rozumiete, ak ste stotožní s tým, že ste otrok, a tak sa aj správate tak ako čo? Čo sa od vás dá čakať? Kreatívne alebo niečo, čo vylepší niekde niečo. Hej. Takže, lebo všetci, no obyčajne ľudia, to by išli po nás. No nie, a prečo by po nás išli? Aj ako nás vedia upratať iným spôsobom, ale myslím si, že stále sme užitočnejší, než je mončičák, z ktorého nič nevypadne. Aj? Proste žiadna hodnota. Nemá toľko k tomu. Na jednej strane, samozrejme, že tie riadiace zložky, ktoré sú väčšinou, a to je systém ten západný, to znamená feudalizmus a šlachta, čiže to sú kruhy, pre ktoré ten plebs, čiže my všetci ostatní sme nič, sme menej cenní, to sme spotrebný materiál, využiteľný. Nie sme ani číslo, ani to nie sme. Nie sme ani číslo, dokonca sme na príťaž, lebo sme číslo v tom, že podľa ich tabuliek je nás príliš veľa, pretože toľko to veľa ľudí, ktorí dneska žijú na planete, sa nedajú efektívne riadiť. Nie je problém v tom, že by sme vyžerali planetu. To, že žijeme, blbo, to je druhá vec, akože, že špiníme okolo seba a tak ďalej. Ale nie je planéta premnožená, čo sa týka človeka, ale je premnožená, čo sa týka týchto starých riadiacich štruktúr, že tie metódy riadenia proste fungujú len do určitého už princípu. Už to nezvládajú. Už to nezvládajú, presne tak. A tu sme mali, a to je dôležitá pripomienka, my sme sa preklopili, veľa ľudí hovorí, že 2012 bol taký rok, kedy sa preklapa, že skončila noc Svaroga alebo Kaliuga a druhý názov, to je, odmyslíme si, ale je jeden fakt, my sme prešli do doby pravdy. A toto je aj napríklad, nie že rada, ale veľká výzva pre hociakých politikov aj tu na Slovensku a podobne. Treba sa už držať pravdy a treba aj ľuďom hovoriť pravdu. Pretože poprvé už je to všetko viditeľné, všetky informácie sú k dispozícii, že ich je tak veľa a tak skomolenie a že ľudia sa v tom až tak nevyznajú, to je druhá vec. Ale doba pravdy sa nedá odignorovať, čiže my sa musíme tomu prispôsobiť, lebo druhá naša budúcnosť, ak sa neprispôsobíme dobe pravdy, tak to sú bioroboti. To znamená ten transhumanistický smer, že zostanú len ľudia, ktorí budú vlastne chodiace počítače biologické. Respektíve sa budú pýtať umelej inteligencie na každý svoj krok, nebudú sa rozhodovať sami, ale mám ísť zajtra do práce? Nemám zmeniť prácu? Nie, do práce musíš ísť. Otročiť musíš, Adrianko, aj keby neviem, čo bolo. Takto ich dlh a robota. A máte pekne nalajnované. Veľký bič a malý dvor. A ideme si zahrať. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem všetkých. Dobrý deň prajem aj ja. Vidíš, rýchlo tak. Som sa ozval. No, nerobíš mi kardia. Ďakujem ti veľce pekne hosťom. V štúdiu Juch Praslava, alebo ak chcete, Valer Ostrovský. Vítaj ešte raz.
Dobrý deň. Ja sa chcem spýtať jednu vec, lebo mnohým ľuďom, samozrejme, tieto veci počúvajú a mnoho ľudí nechce byť iba divákom v tom, čo je to nachystané, alebo čo niekto sa snaží chystať. Ja som dosť starý na to, aby som si pamätal, kde aké biele knihy, kde aké balóniky. Američania v 80. 90. rokoch to púšťali tieto balóniky cez National Enquirer, cez nejaké bulváry a neviem čo. Hej. Alebo vždy sa to nejakým spôsobom veci testovali. Niektoré veci im vyšli, niektoré veci im nevyšli. Hej. A čo navrhujete, alebo čo by ste vedeli poradiť ľuďom, ktorí proste, lebo tá masa dokáže pohnúť nejakými vecami. Že čo by mali robiť, aby neboli iba, aby sa neprizerali svojmu osudu, ktorý im niekto nalajnoval? Tu vám možno budem brať entuziasmus do ďalšej práce. Nemám rád fatalistov, ale hovorte. No totiž to funguje jedna taká veľmi jednoduchá, prirodzená vec. Ešte v starých indických vedách to mali chlapci rozobraté. Spoločnosť je vždy, alebo obyvateľstvo je vždy rozdelené na určité skupiny. Štatisticky, aj keď štatistika, povedzme, že je taká tiež taká diskutabilná záležitosť. 90% ľudí sú ľudia, ktorí vyžadujú istoty. To znamená, že 90% ľudí, a samozrejme plus minus, sú ľudia, ktorí potrebujú byť vedení. To znamená, a ono to vidíme. Myslím si, že ak vy pôsobíte 5-6 rokov, sami vidíte, že ľudia aj počúvajú, aj podporia, ale neurobia nič. Či už so svojím životom, alebo so životom spoločenským. A to je presne táto prirodzená záležitosť. Tých 90% ľudí naozaj sú ľudia, ktorí vyžadujú istoty. Potom je, že 9% ľudí sú... Tých 9% má schopnosť riadiť a uživiť svoje bezprostredné okolie. To sú tí podnikatelia alebo správcovia miestneho lokálneho charakteru. Potom je 0,9% ľudí, ktorí majú schopnosti alebo majú potenciál schopnosti, lebo dneska v tom svete zase nie všetci sa dostanú tam, kam by mali. 0,9% obyvateľstva má schopnosti riadiť veľké konglomeráty, čiže štáty. A to už sa nebudeme baviť, či v prospech, alebo v neprospech obyvateľstva. Hej. No a je 0,1% vysoko duchovne a duševne vyspelých ľudí, ktorí sú schopní zase úplne tých vecí prestupujúcich. Niektoré záležitosti, ktoré my vnímame. Takže ono je to prirodzené a na Slovensku je to tiež už vidno, že tá spoločnosť je rozdelená. U nás to zdá sa, že pol na pol, ale keď povieme príklady aj ľudí, ktorí sú rozhľadení, ktorí sú povedzme na našej strane, ktorí vedia, čo sa deje. Pred dvoma alebo tromi rokmi u nás prvá banka, ktorá zaviedla zatiaľ len tak cvične vyhodnocovanie vášho jak to volajú carbon footprint uhlíkovej stopy. Tatra banka, bank, nie? Áno, presne, Tatra banka. Tak hovorím, tak to je to najjednoduchšie. Je to prvá banka, ktorá to robí. Akože to je najjednoduchšie, čo môžem urobiť, je, ak tam mám účet, tak si ho zatvorím a dám si to do inej banky. Presne. Ale aj ľudia, ktorí dokonca vystupujú v rádiách a podobne, mi povedia, no vieš, ale ja to mám podnikateľský účet a na to sú naviazané faktúry a podobne. No, tak potom, čo chceme urobiť, pokiaľ jednoduché, maličké kroky nie sme ochotní urobiť a čakáme na to, a to je presne tých 90% ľudí, čakáme na to, kým niekto to za nás urobí. No ale tak toto nefunguje. Takže najväčší problém, ktorý je, a on je dlhoročný, to sú tisícky rokov, je problém osobnej zodpovednosti. My musíme každý z nás prebrať osobnú zodpovednosť sám za svoj život. Založený v ideálnom prípade na mravnosti a striedmosti. Mravnosť
dneska to bolo už, tuším, niekde spomínané, niečo bolo v súvislosti s mravnosťou. Mravnosť je niečo, čo je dané prírodnými zákonmi. To znamená, my žijeme v nejakom prostredí, v tomto vesmíre, na tejto zemeguli. A máme senzory na to, aby sme vedeli, či robíme správne, alebo nerobíme správne. Voláme to svedomie, aj keď možno to slovenské slovo svedomie nie je úplne najlepšie. Rusi majú na to lepšie slovo, to je sovesť, čiže zvesťou. Čiže so zvesťou od okolitého prostredia, preveriacich so zvesťou od Boha. Hej, to je to úplne to isté. Je to niečo iné ako morálka, lebo morálka je súhrn pravidiel, ktoré má spoločenstvo dohodnuté. Čiže my sa môžeme dohodnúť aj na pravidlách typu LGBTI a bude to morálne, ale nebude to mravné. Takže to je mravnosť v rámci osobnej zodpovednosti a druhé je striedmosť. Toto je napríklad, čo ma priateľ upozornil, že my a Češi máme ako jediný aj zo slovanských národov vôbec takéto nejaké slovo, striedmosť. Čiže toto je nejaká devíza, ktorú ako Slováci alebo Sloveni by sme mohli ponúknuť svetu, že čo to je striedmosť. Je k tomu taký odbornejší názov a to je prírodzený dostatok. To znamená, že pokiaľ by sme žili spôsobom, že každý má prírodzený dostatok za predpokladu striedmosti, tak môžeme tu na tejto planete žiť úplne krásne. A príkladom striedmosti je to, že keď ideme na dovolenku o inkluzív, tak najem sa len toľko, koľko potrebujem sa nájsť, pretože potrebujem mať živiny, potrebujem mať energiu a neriešim to, že je to zadarmo a musím toho viacej. Toto máme ako Slováci dosť problém s alkoholom, hej. Ak je alkohol zadarmo, tak to nevládzem, ale už musím. Takže k tej striedmosti sa musíme vrátiť. Ale to všetko je založené v rámci tej osobnej zodpovednosti. Čiže pokiaľ budeme všetci čakať, a bohužiaľ 90% ľudí čaká, že niekto iných to za nich vybaví. Teraz sme boli na voľbách. Počkajte, to znamená, že oni by aj chceli zmenu, aj... alebo aby to bolo inak, len to nechcú urobiť? Nechcú k tomu prispieť? Áno. Keď si aj zoberieme, zase je jednoduchá vec. Aj z tejto scény, akože kvázi nezávislé, alebo opozičnej voči systému, tak sú skupiny a ľudia na Slovensku, ktoré sa začali a organizujú sa do toho politického života. Určité skupiny sa dostali do parlamentu cez kandidátku SNS. Ale nikto z tých skupín, alebo málo kto, a vy ste napríklad jedna z výnimiek, ktorá pochopila, že mediálna moc je vyššia moc, ako je tá politická, alebo ako je tá zákonodárna a tak ďalej. Takže v tej mediálnej moci tam je potrebné preniknúť, ale toto okrem vás, alebo okrem Zemavek Slobodného vysielača nikto nerieši. Takže jedna vec je, že väčšina ľudí, aj keď už niečo rieši, tak rieši to najprirodzenejšie, to najjednoduchšie, čo sa pre nich zdá, organizáciu sa v tej politike alebo podporu niekoho, že tento za nás vybaví, ten tam pôjde a tie zákony príjme a podobne. Aj bez znalosti toho, že toto také jednoduché nie je. Ako my nečakajme ani od súčasnej vlády, že by splnila... Hodzaj poviem, že 20% z toho, čo nasľubovali. Nie sú schopní to splniť. A teraz nehovorím o tom, že by nechceli, ale proste ono žijeme v rímskom práve. Ústavu máme podľa rímskeho práva. Ústava aj svojim znením jasne deklaruje našu podriadenosť. A teraz nehovorím o podriadenosti voči Európskej únii, kvôli tomu, že máme tam paragraf, ktorý hovorí o tom, že tie nariadenia Európskej únie sú vyššieho charakteru ako ústava. Ale my máme v preambule podriadenosť rímskokatolíckej cirkvi. To znamená, ako náhle tam máme v ústave naše tzv. Cyrilometodické metodické čo to máme? Tradície. No, tak. Adrián, však ty chodíš do kostola, veď mu pomôž. Snaď po mne nechcete, aby som ja v tomto vedel niečo. No, tak toto nám hovorí o tom, že sme absolútne podriadení tomuto, aj keď my už dneska z tých dejín vieme, že celá misia a je ťažko povedať, či to bol Cyril a Metod, či to boli dvaja ľudia, jeden človek, alebo ako sa vlastne volali,
ale to bolo vlastne dobíjanie a podriadovanie si slovanských kmeňov v tej časti sveta, ktorá ešte bola neovládnutá tým systémom. Takže do 19. storočia cirkev fungovala ako hlavný politický nástroj na riadenie spoločnosti. V 20. storočí sa to začalo meniť a dnes vidíme, že sa minimálne tá katolícka cirkev v hlave súčasného pápeža likviduje jej postavenie. Ale zase je to inštrument, ktorý je veľmi silný, ktorý má aj svoje prúdy vo vnútri seba. Neznamená to, že to bude zlikvidované, tak jak to niektorí plánujú. No, ťažko mi z tohoto nejak vieme vybočiť. Takže znovu sa vrátim k tomu, osobná zodpovednosť, že ezoterici hovoria, že keď chceš meniť svet, najprv zmeň sám seba. Ono je to tak krásne povedané, ale čo to je zmeň sám seba? Tak ja k tomu presne doplňam, že to najdôležitejšie je zodpovednosť a to vo všetkých oblastiach svojho života. Lebo mravnosť a striedmosť potom má za následok aj zdravie a všetko ostatné. A nad tým, čiže nad osobnou zodpovednosťou, keď sa bavíme o jednotlivcoch, tak potrebujeme prevziať aj zodpovednosť za rodinu a v prípade, keď sa bavíme o takto v politickom rádiu, o politike, tak sa bavíme o tzv. Zahraničných vzťahoch rodiny. Môj návrh je taký, aby za rodinu, a je otázka, čo to je rodina, či to je jedna ekonomická bunka, čiže spolužijúci, alebo je to babka, detko, rodičia, deti a podobne. Niekedy to bolo jednoduchšie, teraz je to zložitejšie, ale aby bol jeden človek určený na to, aby sa vyznal v tom vonkajšom prostredí, čiže v tých kvázi mimo rodinných vzťahoch. A ideálne, aby ten človek, aby on jediný išiel voliť, alebo minimálne, aby všetci z rodiny potom išli voliť toho, ktorý tento človek, ktorého človek, tento človek navrhne. Nie preto, že je najmúdrejší na svete, nie preto, že je najstarší v rodine, ale preto, že je zodpovedný za túto oblasť, musí sa tým zaoberať a väčšina ľudí sa nezaoberá. Pokiaľ nie je donútená sa zaoberať politikou, tak sa nezaoberá. Aj keď sa zaoberá tak veľmi povrchne, a to už jedno, či to je z mainstreamu alebo z nezávislej scény, veľmi ťažko sa v tom vyzná, takže nedá sa to riešiť takým pokutným spôsobom, že týždeň pred voľbami sa začnem zaujímať. Alebo ako napríklad moje deti, ktoré sú už dospelé, ktoré pred voľbami nadobudli dojem, že tieto voľby sú veľmi dôležité a že musia ísť voliť, lebo tá propaganda všade bola taká. Pritom oni nepozerajú správy alebo televízor, nič. Ale aj tak z tej komunity mladých ľudí tie tlaky tam na nich doláhli. No a potom som dopadol tak, že dcera volila Progresívne Slovensko a syn Sasku. A prečo? No aspoň to máte rozdelené teda takto. No, lebo kamarátky takto a ekonomicky však Sulík, on nie je blbý, alebo hovorí niektoré veci aj rozumné. Hej. No ale pozrite sa, toto ak vám povedal vaše dieťa, tak vaše dieťa je inteligentné, lebo ja nepoznám nikoho, kto by dokázal prechlastať 100 000 cudzích peňazí a nebyť zodpovedný za to ani trestne stíhaný. Ako on je frajer v tomto zmysle. Klobúk dole. Určite, ale toto nevedia, nevnímajú, lebo sa nezaoberajú tým. Čiže jedine, čo na nich doľahlo, je ten tlak prostredia, že treba ísť. A keď už treba, tak ty čo? Tak ja toto. No tak aj ja, lebo toto sú mladí, hej. Prečo Mončičaka volia mladý? No, lebo je mladý, perspektívny. Prečo niektoré, počul som aj dôchodkyne, s odôvodnením, že svet už patrí tým mladým, takže idem voliť toho, alebo choďte voliť presne týchto kvázi mladých. Ale zrovna tí dôchodcovia, aby si mali uvedomiť, že v podstate my sme posledné generácie, ktoré ešte ako tak sa vyznajú v tom, ako svet funguje, v rámci toho, ako funguje tá sociálna, ekonomická sféra. Ej.
že už naozaj ľudia okolo tých 30-35, ktorí boli vyučovaní a zblbnutí v tom individualistickom, kapitalistickom systéme, tak už nemajú moc šancu sa prevychovať. To znamená, že ešte možno 10 rokov, to je druhá vec, že systém 10 rokov už nezvláda, to je tá prirodzená záležitosť. Ale aj keby to zvládal, tak ešte 10 rokov a nové generácie, to bude hrúza. Ono to už je, bohužiaľ, teraz. A to je naša chyba, že sme si tie deti tak nepodchytili. Či? Alebo ten vplyv je taký, že... Aj my sme žili v systéme vlastne, že musel si ísť do školy. Čo znamená, že musel si ísť do školy? Nie kvôli tomu, aby si dostal vzdelanie a aby si bol múdrejší alebo niečo, ale aby ťa naučili, ako funguje systém a aby ťa naučili poslúchať. Prvé, s čím sa maličký prváčik, 6-ročný, stretne, je, že ledva pochopil, že hodina má 60 minút a príde do školy a tam mu povedia, hodina má 45 minút. A proste takto to bude. Tu budeš teraz. Takto. Tam ti doma ti klamali, že je to 60 minút, je to 45 minút a musíš tu 45 minút sedieť a robiť to, čo ja poviem. Potom musíš behať hen tam. Proste škola a školstvo už dlhodobo cez 10 ročia. A v podstate podľa mňa, keď sa to zavádzalo za Marie Terezie a podobne, tak ten účel bolo presne toto. Bolo vychovať obyvateľstvo, ktoré bude poslušné a hlavne bude schopné vyrábať a obsluhovať nové technologické veci. Keby nastúpili v 19. storočí nové technológie a nebolo by potrebné kvalifikovaná pracovná sila, tak nikto by žiadne školy nerobil, pretože elita nepotrebuje, aby ľudia boli vzdelaní. Nie, že nepotrebujú. Nemôžu byť vzdelaní. Viete, ono, ľudia hovoria, že za nás to školstvo bolo iné, oveľa lepšie a neviem čo. A ja vravím, že ale to je vyše 100 rokov naozaj, takže no nie, že bolo lepšie, len nebola taká indoktrinácia, ako je teraz. Robili to, nevideli to až tak dobre robiť, ako to robia teraz. To je celé, preto sa nám to zdá, že to bolo lepšie. Hej. Ale aj vtedy to celkom dobre robili, lebo my síce vnímame to komunistické alebo to socialistické školstvo ako memorovacie a podobne, ale popri tom tá sociálna vec, čiže ten vplyv spolužiakov a spolužiaček a cez to nasadzovanie rôznych tých moderných prvkov, zase príklad z môjho života, v určitom veku, dobre, viem prečo, kvôli dievčatám samozrejme, som začal chodiť na chvíľku oblečený v rámci štýlu New Romantics. Ak si pamätáme Duran a tieto hudobné skupiny. Čiže vyrastal som vlastne v tom pubertálnom veku, v prostredí, kedy sa mládež nedelila na to, kto má peniaze, nemá peniaze, lebo vtedy to nebolo dôležité, ale delili sme sa na tie hudobné smery. A zrovna ten hudobný smer New Romantics bola príprava na súčasné LGBTI. Veď to bolo spojené presne s tým, že chlapci sa obliekajú jak ženy, aj farebne a náušnice a všetky takéto veci. Myslíte si, že som to vtedy chápal? Vtedy som to nechápal ako prípravu na to, aby som bol v určitom veku potom tolerantný k tým veciam, ktoré oni donášajú. Takže škola nemá len ten to pôsobenie, že čo ich tam učia a ako ich prispôsobujú systému učitelia a podobne, ale aj to, ako to prostredie vplýva na tie deti a na tých mladých ľudí. V princípe, ak my sa máme dostať niekedy z tohoto marazmu, my musíme prejsť znovu do domáceho školstva, do domácej výučby. Samozrejme, je ľahko o tom hovoriť. Ono to nie je jednoduchá vec a nie každý si to dnes môže dovoliť. Ale budúcnosť je len v tom. Ja súhlasím si s tým, že pred 100 rokmi obyvateľstvo bolo degradované v rámci svojej úrovni vzdelania alebo skúsenosti. To je pravda. Vtedy nebola šanca, aby starí rodičia učili svojich vnukov čítať a písať, pretože sami nevedeli. Ale dneska toto nie je, čiže vieme všetci,
tie základné veci, ktoré život potrebuje, a mali by sme naše deti učiť sami, poprípade v nejakých maličkých kolektívoch, ktoré si robíme sami medzi sebou. Je to trošku utopia, je to o budúcnosti, ale školstvo, či už to pred 89. alebo toto pokazené, ktoré je úplne indoktrinované, to nie je to, čo nás niekam odvedie. A ak nás zdegenerujú, alebo ak by vznikla tretia svetová vojna, atomová a podobne, a budeme znovu stavať na novú civilizáciu, tak áno, potom zase môže mať význam aj to školstvo, ktoré bude učiť čítať a písať. Ale v dnešnom stave musíme sa o svoje deti postarať sami. Samozrejme, do určitého veku, lebo to je tiež, už myslím, že známa vec, ale je dobre to pripomínať. Dieťa, keď príde na tento svet, je niečo, keď to mám technologicky porovnať, tak je to niečo, ako keď si kúpim nový počítač. A môže mať rovnaký hardware, typu intelácky tento procesor a podobne. Proste komponenty sú rovnaké, ale je veľký rozdiel, aký operačný systém do ňoho nasadím. Potom je veľký rozdiel, ako sa to bude správať. Čiže dieťa do cirka 6. a 8. roku je takýto úplne nový počítačik, do ktorého sú nahrávané programy, ktoré už potom v živote nie, že sa nedajú zmeniť, ale je neuveriteľne ťažké ich meniť. Takže tie programy, ktoré tam boli vsadené do toho 7. roku približne, tak tie ako 99,9% ľudí nevieme zmeniť, tie tam sú a už s týmto pôjdeme. A niekedy tí ľudia, aj keď sú už dospelí a sami vidia, že je to zlé, nie sú ochotní, ja neviem, či z pohodlnosti alebo z čoho, ale nie sú ochotní. Nie, toto nie je pohodlnosť. Toto je fyziologická záležitosť. Proste naše mozgové závity sa, a prepoje sa vytvoria tak, že keď my ich chceme narušiť, a keď chceme narušiť presne tieto základné programy, a tie základné programy sa netvoria tak, že čo poviem dieťaťu. Oni sa tvoria tak, čo vidí to dieťa. Osobný príklad. Hej. Čiže môžem vychovávať dieťa, že alkohol nie, ale ak každú oslavu, ktorá u nás je, alebo na narodenie a podobne, alebo na Silvestra, to dieťa vidí nás alkohol, tak proste ten program tam je, ten program tam bude. A fyziologicky človek, keď sa snaží do takýchto starých programov zasiahnuť, tak mozog sa bráni, telo sa bráni. A to sa bráni fyzicky. Čiže to je bolesť. To je vec, ktorú mu nechce mozog dovoliť. Teraz vložím Noro niečo do počítača. Už som vložil. No. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Sme späť. Však, Norbert? Áno, to som. Tu si. Ešte, no. Uhýbam slnko a za chvíľko ma zaleje. 0950 66 11 16 mailová adresa ranozavináč@infovojna.bz. Hosťom je Praslav, niektorý sa tešia, že po dlhej dobe, ako pozerám maily, že si zavítal do štúdia. Ďakujem. A začneme rovno mailovou otázkou, píše Katarína. Spýtajte sa, hostia, ako sa má človek dovolať pravdy, keď priamo do eteru u vás včera zazneli také klamstvá, ktoré som nevedela rozdýchať. Kam sa má človek obrátiť, keď každý politik tými klamstvami žije a pravda sa zakrýva výhražkami a podobne. Budem mu vďačná za odpoveď. Aké klamstvá ale? Čo sa týka teda tých nominácií do tých národných parkov. Jaj? Bolíš to otázka, čo to je pravda? Mužka je nám zlatá. Mužka je nám zlatá, no. Alebo pravda je subjektívna, alebo ja mám jednu pravdu, druhý má jednu pravdu. A toto je veľký omyl. Pravda je realita. To znamená, ako reálne funguje tento vesmír, ako funguje táto zemeguľa a podobne, to je pravda. My nemáme šancu a nemáme na to ani kapacitu ako ľudia spoznať tú pravdu úplne na 100%, pretože sme obmedzení svojimi schopnosťami ako ľudským telom a podobne. Nebudeme sa baviť o duchovi alebo o duši, lebo o tom nemáme zatiaľ pravdivé informácie, ako to presne je. Takže naša úloha je spoznávať pravdu, to znamená spoznávať realitu.
A to, že na tej úrovni sociálnej, čiže na tej úrovni života ľudí vidíme, že pravda je ohýbaná, pravda je skreslovaná. No, jedine, čo my s tým môžeme urobiť, je pozrieť sa sám do seba a snažiť sa spoznávať tú pravdu podľa toho, ako vidíme prírodu, ako vidíme fungovanie nás samotných, či už nášho tela, čiže to je smerom dovnútra, či už nášho ducha, to je smerom do psychiky, alebo nášho okolia, smerom vlastne na okolitých ľudí a spoločenstvo. Takže pravdu v politike, tam ju nehľadajme. Ani dnešní politici, aj keď niektorí z nich sa definujú ako tzv. Pronárodní, kde tiež musí mať jednu pripomienku, že nie je vhodné už hovoriť o rozdeľovaní medzi národmi, pretože poprvé to tiež to bola politika, ktorá bola v 19. storočí nasadená pod heslom právo národov na sebeurčenie a je to v rámci politiky rozdeľuj a panuj. Čiže nemáme sa starať o národ, lebo tam potom vzniká presne tá otázka, a ktorý národ, ktorý rod, len môj, alebo ten cudzí, alebo podobne. Bolo by fajn, keby sme si uvedomili, že všetci ľudia na svete sme bratia a sestry, možno rozdelení na niekoľko druhov ľudských bytostí, lebo vyzerá to geneticky minimálne na to, že sme rozdielní, nie sme úplne rovnakí. No a treba skúšať aspoň tú pravdu nejak poprvé spoznávať. Čo to znamená, že sme rozdielní? V akom zmysle? No, sme biologicky rozdielní. Ako určite biológia povedzme človeka bielej kože a človeka čiernej kože je iná. Keď si už zoberieme brady a podobné veci, alebo aziatského. Takže ja nemám zatiaľ úplne presnú predstavu, že akým spôsobom, a tu sa trošku, bola to aj výhrada voči môjim pripomienkám ku školstvu, v škole aj v tej našej sa učili blúdy, ako je napríklad Darwinová teória evolúcie. To znamená, že teória, že my sme opice, je teória buď klamlivá, alebo je to nedostatočná teória. Pretože evolučným spôsobom z opice sa človek nemôže vyvinúť. Môže sa vyvinúť možno nejakým zásahom umelým, ale inak nie. Máme telefonát, nech sa páči, počúvame. Pozdravujem, Norko, ak mi dovolíte na 100 sekúnd, tak buďte taký láskavý, čo pán host povie na toto. Dedo, ako sa ti v minulosti žilo bez technológií, bez počítačov, bez internetu, žiadna brána, žiadne televízory, žiadne počasie, žiadne auto, žiadny mobilný telefón? Dedko odpoveda, ako dnes žije vaša generácia? Žiadne modlitby, žiadny súcit, žiadny rešpekt neexistuje, žiadne vzdelanie, žiadna osobnosť, žiadna hanba, skromnosť neexistuje, niet nad úprimnosť. My ľudia narodení medzi 1940 a 1980 sme boli požehnaní. Náš život bol živým dôkazom. Počas hrania a jazdenia na bicykel sme sa nikdy nenosili prílbu, pred školou sme sa hrali do súmraku, nikdy sme nepozerali telku, hrali sme sa so skutočnými priateľmi, nie s virtuálnymi priateľmi. Keby sme boli smední, nepili sme vodu z vodopodu, ale s minerálkou, ani sme nikdy neochoreli, preto sme mali rovnaký pohár džusu so štyrmi priateľmi. Nikdy sme brali tým, že budeme jesť cestovinové taniere každý deň. Napriek potulkám s holými nohami sa nám nikdy nič nestalo. Nikdy sme nepoužívali potravinové doplnky, aby sme zostali zdraví. Kedy si z nás si vyrábali vlastné hračky a hrali sme sa s nimi. Naši rodičia neboli bohatí, dávali lásku, nie tú hmotnú. Niekedy sme nemali mobil, DVD, hornú konzolu, Xboxy, videohru, PC, internet, chat, ale mali sme skutočných priateľov. Navštívili sme našich priateľov bez pozvania, zdieľania a vychutnávali sme si jedlo s nimi. Rodičia bývali na blízku, aby využili čas a rodinu. Možno mali černobiele fotografie, ale na týchto obrázkoch našli vždy farebné spomienky. Sme jedinečná, aj najrozumnejšia generácia, pretože sme posledná generácia, ktorá počúvala svojich rodičov a sme prví, ktorí boli nútení počúvať svoje deti. Sme limitovaná edícia. Využite nás. Učte sa od nás. Sme poklad určený na zmiznutie. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne, že sme pomohli povedať. Majte sa dopočte. Ďakujeme. A toto pani dala dohromady generáciu boomerov a generáciu X. A pravda je jedna, že oproti dnešným deťom ja som možno mal stotinu vecí, ale
A detstvo moje mi môžete závidieť. A nemal som naozaj ani telefon, ani nič. Ale pozrite sa, ono to je relatívne, lebo tie deti, keď poznajú to, čo poznajú, tak a nepoznajú to, čo... Ja sa nepoznal asi veci, čo mají starí rodičia, čím prechádzali. A nechybalo mi to. Aj? A ja predpokladám, že týmto deťom nechýba tiež proste to, čo sme mali my. A nepoznajú to, nevidia sa do toho vžiť, majú svoje. Ja síce súhlasím s tým, že spomienky sú krásna vec, ale trošku je slepá ulička sa snažiť o to, aby to bolo tak, ako to bolo predtým. Čiže opierať sa na minulosť. Poprvé, samozrejme, že väčšinou si pamätáme tie pekné veci. Po druhé, nie všetko bolo ideálne. A po tretie, ono je to dokonca nemožné zopakovať to, čo bolo predtým, pretože samozrejme podmienky boli absolútne iné. A toto je napríklad veľká chyba všeobecne, že dnes si už veľa ľudí uvedomuje, že tento systém žitia, akým žijeme, poprvé je nesprávny a podruhé, že končí. Ale nikto sa verejne na nejakých významných úrovniach nezaoberá ani len začiatkom diskusie, že čo bude v budúcnosti, ako by to malo byť. A tým pádom sme odsúdení na tento boj, ktorý v nás vyvolávajú, lebo ten boj vyvolávali presne v tom, že určitá časť a to smerovanie je digitálny elektronický koncentrák, čiže fašizmus. A druhá časť ľudí presne je konzervativizmus, čiže vraťme sa naspäť. No ani jedno, ani druhé nie je cesta. My potrebujeme tú tretiu cestu a to je budúcnosť, ktorú ale my nezažijeme, ktorú my len môžeme teraz sa snažiť naštartovať, aby generácie po nás mohli zažiť. Áno, určite treba, aby sme čerpali zo skúseností našich predkov alebo aj z našich skúseností. Len si treba dať veľký pozor na to, že históriu píšu víťazi, lepšie podané je falšovaná vždy za každej okolnosti a falšovaná vyslovene online alebo in time aj v súčasnosti. Takže poučiť sa z histórie, tam sú tiež veľmi slepé uličky. Napríklad, čo je moderná téma, a je to aj v tejto oblasti našich kruhov, je slovanstvo. 99% vecí, ktoré nám dnes prezentujú ako slovanoárijské vedy a podobné veci, sú buď veci vymyslené, alebo poskladané z nejakých útržkov z minulosti a nepoužiteľné ani pre prítomnosť, ani pre budúcnosť. Takže ja potrebujem tu tiež opraviť niekedy, dávnejšie som prezentoval takú nejakú rovnicu, že budúcnosť sa rovná slovanstvo plus KSB, čo je koncepcia spoločnej bezpečnosti, minus história, že to je budúcnosť. Dnes už to musím korigovať, že budúcnosť sa rovná nie slovanstvo, ale slovenskosť. A to je na margo toho, čo som predtým hovoril, že ako slovenské, v slovenskom jazyku, v slovenskej reči, máme kódovanie ľudí takých, že minimálne v tom priestore euroazijskom poprvé máme najstaršiu reč a odporúčam kanál priateľa Mareka Zelema na YouTube, ktorý sa volá Súvislosti, ktorý sa zaoberá pôvodom slovenčiny a rozoberá teóriu, že slovenčina prišla, alebo všetky európske národy prišli z Indie a že ako jazyk pochádza všetko z tamilčiny. A celkom sa mu to darí tak potvrdzovať. A vychádza mu, že slovenčina je najstarší jazyk v celom európskom priestore a všetky ostatné jazyky vlastne sa vyvinuli z toho. Takže máme určité bohatstvo, čo najpresnejšie prepojenie na fungovanie tejto prírody v našom jazyku. To nehovoríme o genetike, pretože geneticky my sme všetci pomiešaní už všelijakým spôsobom. Takže namiesto slovanstva je slovenskosť. Namiesto KSB, čiže koncepcie spoločnej bezpečnosti, kde tiež treba pripomenúť, že veľa vecí, ktoré z týchto ruských materiálov bolo preložených, tak nebolo preložených úplne šťastne a ani samotný názov. Takže hovoríme si, že tu ešte zostáva úloha
vytvoriť nejaký ideál spravodlivej spoločnosti budúcnosti alebo ideál spravodlivého spolužitia. No a mínus história zostáva, že možno je niekedy lepšie to, čo nám hovoria ako histórie, alebo to, čo zase niektoré iné nezávislé kruhy hovoria o tom, že ako to bolo inak, úplne odignorovať. Nemám ešte úplne predstavu, ako sa to dá, pretože predsa len dejepis, čiže popis dejov, chronológia dejov a podobne sú dve najvyššie úrovne v rámci riadenia a na základe toho ľudia sú vychovávaní a ľudia sú riadení. Takže úplne sa to asi vypustiť nedá, ale musíme si skonštatovať, že minimálne v dnešnej dobe 99% toho, čo nás učia, je klamstvo. A takisto, že na 99% nie sme dnes schopní sa dopátrať k tomu, ako to naozaj v minulosti boli. Čiže zbytočne sa budeme teraz hádať, či Slovania, alebo Sloveni, alebo hento, a či to bolo takto, alebo to bolo takto. Nie je to dôležité pre budúcnosť, aj keď z pohľadu riadiaceho je to dôležité, lebo je to vyšší stupeň riadenia ako hocičo iné. Najvyšší stupeň riadenia je osnovný, alebo teda koncepčný, alebo svetonázorový. To znamená, ako sme vychovávaní, ako máme pozerať na svoj svet a z toho všetko ostatné vyplýva. Tak je to tá oblasť, ktorú nejakým spôsobom musíme vyčiarknúť z nášho plánovania, lebo nás to vždy zavedie do nejakých slepých uličiek. Dobrý deň, ďakujem za hostia, súhlasím takmer so všetkým, nadviažem na Nora, nedávno sme mali presne tému, prečo by si likvidovali svojich. Tiež súhlasím, že naše gény sú pre nich potrebné, ale zasa pre nich v primeranom počte. Myslím si, že obzvlášť u Slovanov narazili na spravodlivý hnev a odpor a práve naopak ich vyburcovali a vďaka ich tlaku sa aj mnohí prebudili. Podľa môjho názoru tento plán im celkom nevyšiel. Samozrejme, že systematicky budú pokračovať. Ďakujem za názor. Jana, podpísaná. Uvidíme pri pandémii X. Hej, tam si treba dať veľký pozor, lebo my všetci sme zastancovia, alebo nie, že zastancovia. Veľmi rýchlo sme prekukli to, že pandémia v 2020 je umelo vytvorená, a teraz nehovoríme umelo vytvorená v zmysle tom medicínskom, že či bol vírus, nebol vírus, existoval, neexistoval, vypustili ho, nevypustili, to teraz si odmyslíme, ale tie všetky procedúry k tomu boli umelo vytvorené. A áno, všetci, ktorí to prekúkli, tak sa nedali nie zaočkovať, jak to nazvať, opíchať tou experimentálnou látkou. Čiže tam vzniká presne tá otázka, že oni si opíchali zrovna tých poslušných. No ale pri tej ďalšej pandémii tam si bude treba dať pozor na to riziko, že kľudne sa môže stať, že bude vypustené niečo reálne. A že predsa len bude treba nejaké veci kvôli tomu robiť. Uvidíme. Ako nedá sa generalizovať, že to, čo bude vypustené na najbližšie obdobie, že bude rovnaké ako roku 2020, že to bude len pandémia, čiže len podvodne vytvorená hrozba, alebo či bude reálna. Určite si nikto nemôže dovoliť ani z tých vysokých riadiacich kruhov vypustiť niečo, čo by mohlo zasiahnuť aj ich. Takže bude treba to asi vyhodnocovať relatívne veľmi rýchlo. Na druhej strane uvidíme aj, aké budeme mať možnosti, pretože možnosť tej experimentálnej látky a vlastne toho, že celý ten priemysel prechádza na technológiu mRNA. A dovolím si upozorniť aj o iných hostia, vo vedomí, čo používajú názov RNA, že sme tu na Slovensku. To je to ribonukleová kyselina a nie acid. Tak ak všetky látky budú na tejto báze, tak potom je to možno výber medzi tým, že či si pichnem nožom alebo vidlami. Hej. Tak, Máme telefonát, nech sa páči, počúvame. Zdravím, pozdravím všetkých. Otázka na hostia. Chcel by som vás spýtať, že oni keď sa snažia o depopuláciu, ako sa im to podarí napríklad na Blízkom východe alebo Strednom východe? A ako budú riešiť otázku vlastne Indii? Lebo mne to tak všetko vlastne pripadá, že oni sa potom premigrujú sem do Európy a premiešajú to obyvateľstvo, aby boli povoľnejší. Čo si myslíte na to, čo sa týka
toho miešania obyvateľstva a toho ľahkého ovládania práve tých ľudí zo stredného východu, či toto nie je aj ich stratégia v rámci znižovania populácie, že ako by sa im to podarilo práve tam robiť. Ďakujem, to je moja otázka. V tých najvrchnejších sférach riadenia sa nejedná o jednoliatú jednu skupinu, ktorá rozhodne a všetko tak bude. Tých mocenských skupín je tam viacero a teraz sa nebudeme nejak podrobne zaoberať tým, že kto to je a potom je globálny prediktor a tieto veci. Každopádne dlhodobo existuje určitá mocná skupina, ktorá presadzuje depopuláciu. A potom samozrejme existujú skupiny, nie že by boli humánne, ale ktoré si vedia predstaviť, riadiť určité spoločenstvo jednoduchým spôsobom. A zrovna ten islamský a indický svet je úplne jednoducho riaditeľný. Ten islamský na základe islamu, a to vidíme doteraz, že vlastne oni nikdy nebudú voči riadiacím a voči svojim panovníkom podobne, že voči šlachte. Nebudú vystupovať, pretože to náboženská nevravživosť a tá úroveň, v ktorej oni sú vychovaní, je taká, že nie je to problém ich vždy zamestať. A v Indii, napriek tomu, že dnes je moderné prinášať nejaké indické védy a že jak oni to mali spravodlivé, jak to mali perfektné, jak tam mali kasty rozvinuté, no vidíme cez tisíc ročia, ako ten systém sfašizoval, čiže ten systém v Indii vytvoril obyvateľstvo, ktoré 90% je absolútne chudobné a poslušné a 10% sú stredná trieda, bohatí a tak ďalej, až tá vládcovská a žije sa im dobre. Čiže toto sú oblasti, ktoré z riadiaceho pohľadu nie je potrebné až tak riešiť. Potrebné je riešiť západné obyvateľstvo, čiže nás, pretože už toho vieme príliš veľa. Tam, čo sa stalo, je jedna veľmi zásadná vec, že pokiaľ sociálne spoločnosť žila tak, že človek sa narodil do rodiny obuvníka, vyučil sa ako obuvník a pokračoval ako obuvník, čiže počas generácií nebolo potrebné nejaké nové veci sa učiť, pretože technológie sa nemenili. Tak toto sa zmenilo v 20. storočí. KSBčkári to volajú zákon času, že vlastne frekvencia technologických zmien alebo zmien sociálneho života ľudí, tieto technológie sa menia rýchlejšie ako je obmena generácií, kde obmena generácií je priemerne 25 rokov a my vidíme za posledných 25 rokov, že my máme také zmeny. Takže tento západný svet sa už nedá riadiť nielen kvôli tomu, že ako my sme takí, že odbojnejší alebo viac toho vidíme alebo podobne, ale v princípe im sa rozpadla hierarchia moci nad informáciami, čiže moci nad kvázi pravdou. Všetky informácie sú už dostupné, všetko je v eteri, každý sa k tomu môže prispôsobiť. Väčšina samozrejme sa ešte nechá ohlupnúť tou hrou na dobrý a zlý a červený a bielý a republikáni a enty a zaoberá sa týmto. Ale aj tak, vieme všetko, ako to funguje, vieme, čo by sme mali robiť, vieme, ako by sme to mali robiť, akurát, že to moc nerobíme, lebo sme zamestnaní, ale ten potenciál máme. To znamená, náš treba zdegradovať. Ale či už je to depopulačnou metodou, alebo metodou transhumanizmu, to znamená, že ovplyvniť naše telo a naše myslenie tak, aby napriek tomu, že tie informácie máme, tak sme ich nevedeli vyhodnocovať, spracovávať a rozhodne sa podľa nich správať. Alebo elektronický koncentrát, ktorý napriek tomu, že vieme, ale nám systém neumožní vôbec nič s tým urobiť, tak stále nás takto riadiť. Ale eurázijský priestor musí byť z pohľadu ich viacerých skupín preriedený práve kvôli tomuto, že u nás sa už vie kvázi všetko. Ešte k tomu karbonovému podvodu. Ahojte, chlapce, len taký malý príklad karbonového podvodu. Požičala som v lani CRL, že požičala, nekúpila. Riadne ošarpané, tisíckrát použité a banka mi to dala do produkcie karbónu. Fakt by ma zaujímalo, ako to počítajú. Myslím, že nijak to nepočítajú. Jasné, že nie. To bola posledná otázka na nášho dnešného hostia, Valéra Ostrovského.
menovaného Praslav. S týmto menom začal vystupovať v štúdiu Ju. My ti veľmi pekne ďakujeme, že si si našiel až Hlohovca čas na nás a prišiel si sem. Ďakujeme. No a my sa pomaly ale isto učíme. Ďakujeme ti, Praslav. Ďakujem, ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých počúvačov a pozeračov. No. Pozeračov. No. Ďakujeme. A my sa takisto rozlúčime. Ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu, Noro, tebe za spoluprácu a tešíme sa na vás už zajtra po 9:00 v ďalšom dopoludni na Infovojne. Pekný deň vám prajem. Poslucháčom, divákom samozrejme ďakujem za podporu, ktorú nám prijavujete. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna.